Počúvate Slobodný vysielač. Pekné popoludne, milé poslucháčky, vážení poslucháči Slobodného vysielača. Vítajte v relácii Sám sebe lekárom číslo 116. Dnes na tému, ako nám prospievajú čili papričky a kyselina chlorovodíková. Dnes máme nedeľu 25.3., teda marca, brezňa alebo března roku pána 2018. Témou dnešnej relácie je, ako nám prospievajú čili papričky a kyselina chlorovodíková, a našim dnešným hostom bude po druhý krát inžinier Miroslav Vrábel. Pekné popoludne ti prajem. Dobrý deň, prajem díky. No a tá predchádzajúca relácia už bola pomerne dávno, tak to pripomeniem. A bolo to relácia číslo 88. Bola tam taká dodatočne otázočka, ale trošku sa to si zmienil, teda, že kyselina chlorovodíková sa dá používať aj do oka v nejakej koncentrácii a tak ďalej. Inak dobré ohlasy boli na teba. Môžem, povedať, že dodatočne. Môžem, ďakujem, teraz som prekvapený. Pokiaľ sa jedná o tú kyselinu chlorovodíkovo očné kvapky, čo sme v podstate v predchádzajúcej relácii načali, ale nedokončili, tak samozrejme v tých alternatívnych možnostiach to nemusí byť práve alebo iba kyselina chlorovodíková, ktorá sa dáva pri rozličných tých zápalových procesoch, ale aj ortodoxná medicína má rozličné prístupy k tejto téme, kde sa riešia spolu rozličné bakteriálne, vírusové a čiastočne aj plesňové infekcie prostredníctvom tých očných kvapiek. A napríklad dosť často sa riešia aj stafilokové alebo L formy bakteriálnych infekčných zápalov, kde pri klasickom tom spôsobe liečby sa vo väčšine prípadov, keď hovorím o tých očných kvapkách, používajú klasické antibiotické kvapky, kvapky proti alergii, ktoré antibiotické, myslíš, ako také tie syntetické antibiotika? Syntetické antibiotika, nie prírodné, ale syntetické. Nie striebro. Nie. Aj ten nejaký zo striebrom je tiež niečo. V tom koloidnom striebre, tam poviem to vlastne tej alternatíve, ktorá sa tiež používa veľmi úspešne, tak potom sú tam tie kvapky proti alergiám, ktoré obsahujú pomerne dosť vysoké dávky kortizolu. A potom sú tie kortikoidné maste, ktoré súvisia napokon aj s tým, že antibiotické kvapky sú veľmi často imunosupresívne, tak aby sa tlmili tie zápalové procesy, ktoré potom vznikajú s nefunkčnením imunitného systému, tak sa častokrát používajú tie kortikoidné maste. Pokiaľ tam jedná sa o tú terapiu, ktorú som spomínal, ohľadom tej kyseliny chlorovodíkovej, tak sú tam historicky dohľadateľné zdroje v nejakých 30. rokoch minulého storočia, kde sa veľmi úspešne táto kyselina používala, samozrejme v určitom koncentračnom rozptyle, na terapiu zápal spojiviek, ktorá je dosť často v dnešnej dobe kontraindikovaná s nosením kontaktných šošoviek, zápaly rohovky, dúhovky, jačmeňa, dokonca sa používala aj pri zvýšenom vnútroočnom tlaku, ktorý je často spôsobený vírusovým zápalom, kedy sa znižuje vlastne odvod tých otokových kanálikov a znižuje sa priepustnosť toho očného obalu. Tam sa vtedy administrovala táto kyselina spolu s dimetylsulfoxidom. Dimetylsulfoxid je v tomto zmysle síce syntetická látka, ale je súčasťou prírodných sírnych cyklov a alternatívna medicína dosť často používa ako významný nosič iných prvkov, ktorý dokáže prejsť aj tou mozgovou, teda tú encefalitickou bariérou a preniesť do mozgu aj látky, ktoré by sa za normálnych okolností, pokiaľ tá mozgová bariéra nie je nejakým spôsobom relaxovaná, nedostali. Ďalej, ten vnútroočný tlak sa znižoval aj kombináciou samotného dimetylsulfoxidu alebo metylsulfonilmetanu, čo je organická síra, ktorá sa tiež urobila v určitých roztokoch a v takomto zriedenom pomere sa používala v prípade očných kvapiek. Pokiaľ sa jedná o tú terapiu, tak bola to terapia, ktorá nebola iba v princípe dávkovania tých očných kvapiek, pretože vychádzalo sa podľa mňa zo správneho predpokladu, že tie zápalové procesy nesúvisia tak s
tou oftalmológiou, s tými očnými problémami, ako so všeobecne neriešenými zápalmi, ktoré súvisia so znefunkčnením imunity. Tak mimo týchto očných kvapiek sa dávkovali aj intravenózne dávky kyseliny chlorovodíkovej, ktoré majú veľmi silný imunostimulačný efekt oproti antibiotickým kvapkám, ktoré sú imunosupresívne. Pokiaľ sa jedná o dávkovanie tejto kyseliny, tak každý si môže vlastne tie očné kvapky urobiť úplne v domácich podmienkach a tá koncentrácia, no škoda, že som nezobral do štúdia aspoň na skúšku, ale pokiaľ sa jedná o tie... Si by nakvapkal do oka teraz? No však, keď teda máš to meniny, tak dúfam, že potom otvoríme šampanské a oči preplač. Tak v tých domácich podmienkach sa častokrát používali tie koncentrácie 1:1500 Ferguson, čo znamená v také ľudskej reči, že to je jedna kvapka plne koncentrovaného chlorovodíku k 1500 kvapkám fyziologického roztoku. Takže za domácich podmienok v tom prerátaní by to malo byť tak, že ak sa zoženie 100 ml kvapatko, v ktorom dáme fyziologický roztok v objeme 100 ml alebo kvalitnú destilovanú vodu alebo kvalitnú vodu z reverznej osmozy a do toho sa kvapne jedna kvapka metrického kvapatka plne koncentrovaného fyziologického roztoku kyseliny chlorovodíkovej, čo je 37%. Okolo 35 až 37%. Ten rozptyl je tam taký v tom objeme toho roztoku pripustný. Treba tam, ešte by som upozornil v tomto zmysle, že treba si dávať pozor, aké kvapátko sa používa, pretože sú rozličné typy kvapátok od amerického, ktorý má 16 kvapík na kubík, metrické má 20 kvapík, napríklad obyčajná bralinka má 25, takže predtým ešte ako by si niekto chcel urobiť tieto očné kvapky, tak... Kubík myslíš kubický centimetr? Kubický centimetr, áno, 1 mililiter. Tak, aby sme boli úplne presní, tak je dobré, keď, lebo sú väčšinou tie kvapatka neciachované, tak radšej si ich prostredníctvom striekačky ociachovať a aby sme vedeli. Toto dávkovanie, čo som teraz spomínal, tú jednu kvapku, to sa týkalo metrického kvapatka, kde je 16 kvapiek na 1 cm kubický. V prípade iných techník, ktoré boli tiež veľmi efektívne oproti dávkovaniu tejto kyseliny chlorovodíkovej, boli techniky, ktoré sú známe v podstate v ortodoxii, kde sa používala bežne kyselina boritá, alebo veľmi účinný je napríklad oxid chloričitý, v tom význame, to známe MMS, hej, tam sa to riedilo z toho pôvodného CDS-2 v koncentrácii 2000 ppm na 50 ppm. Ppm je vlastne per part milión, to je vlastne jedna častica k milión ostatných častíc v tom zriedenom roztoku. No jedna ppm je jedna k miliónu. Jedna k miliónu, hej, no. To je vlastne tisícina promile. Je tam ešte záľudnosť v tom, že niekedy sa to berie objemovo, niekedy hmotnosť. Presne tak ešte, hej, toto je čiste objemovo, hej, v týchto súvislostiach. Ešte je tam častokrát spomínané koloidné striebro, ktoré môžeme kúpiť v lekári v tej koncentrácii 10 ppm a 20 ppm, ktoré sa môže, hoci tie klasické odporúčania moc k tomu naklonené nie sú, ale je to podľa mňa úplne bezpečné, pretože keď si zoberiem ortodoxné záležitosti, tak častokrát dojčatá, alebo narodené deti, ktoré sa majú veľmi akutný zápal napríklad očných spojiviek, tak sa administruje koloidné striebro s koncentráciou až 600 ppm, čo je vlastne ortodoxná informácia v tomto zmysle. Pokiaľ sa jedná ešte o také špeciálne použitia, tak v tej historickej literatúre nájdeme riešenie napríklad aj do kataraktu, teda toho znamená šedého zákalu. A pri tejto súvislosti som si našiel z oficiálnych stránok kliniky očnej mikrochirurgie jeden taký zaujímavý text z propagačného biltenu, ktorý informuje pacientov, ktorí chcú v podstate riešiť alebo chcú sa minimálne dozvedieť, čo je to očný, čo je to šedý zákal a ako pri tom postupovať. Tak ja som si iba tak pre zaujímavosť vypísal tú jednu vetu, tak na tých oficiálnych stránkach sa píše, že ide o ochorenie šošovky, keď z ľubovoľného dôvodu šošovka stráca svoju priehľadnosť a začína sa zakalovať najčastejšie kvôli zvyšujúcemu sa veku. Takže
vlastne pacient sa dozvie, že má zakalenú šošovku z akéhokoľvek dôvodu, že tam nie je nejaká príčina, súvislosť, prečo sa šošovka zakalí. A pokiaľ má pacient 50 alebo 60 rokov, tak je to úplne ako bežná tá predikácia na kontrolovanú operáciu, ktorá trvá samozrejme nejakých 10-20 sekúnd, čo je pre neho oveľa efektívnejšie, ako riešiť to úplne inými mechanizmami, ktoré, o ktorých máme dokonca aj štúdie z 50. 60. rokov, klinické dokonca, kde boli veľmi dobré úspechy, tak nespomína sa, alebo zahmlieva sa väčšinou tie kontraindikácie výmeny tejto šošovky z biologicky v podstate funkčnej za umelú alternatívu. V prípade nemáš na mysli náhodou nežiaduce účinky? Nežiaduce účinky. Aj. A tak v prípade tejto kyseliny chlorovodíkovej tá príčina súvislosť vzniku toho šedého základu. Nemusí to byť jediná, pretože tieto veci ešte nie sú celkom tak zrozumiteľne vyjasnené. Vychádzala z toho, že vždy existuje taký obojstranný vzťah ku rozličným koncentráciám kyseliny, ktorá je prirodzeným produktom tých parietálnych buniek v žalúdku, ktoré sfunkčuje tráviací proces, tak existuje taká prirodzená závislosť medzi koncentráciou tejto kyseliny v žalúdku a v krvnom obehu. A to pri správnom trávení by to malo prebiehať, že keď je zvýšená koncentrácia kyselín v žalúdku, tak je znížená koncentrácia týchto kyselín v krvnom obehu. A naopak, keď je zvýšená koncentrácia týchto kyselín v krvnom obehu, tak je znížená v žalúdku. Čo súvisí v podstate s tráviacím procesom, pretože keď človek trávi jedlo, tak tá koncentrácia v žalúdku je zvýšená, v krvnom obehu znížená a naopak po dotrávení potravy sa tieto vzťahy koncentrované preobrátia. To vychádza sa z toho, že pri nesprávnom trávení je znefunkčená sekrecia týchto parentálnych buniek, ktoré produkuje tento chlorovodík a nedochádza v prípade minerálnych solí, najmä teda vápnika, k ionizácii týchto jednotlivých jontov chloridov, ktoré sú spätne strebateľné do krvného obehu a dochádza ku kalcifikácii tkaní. A táto kalcifikácia tkaní prebieha aj v šošovke, čím je veľká pravdepodobnosť, že ju môže zakaliť a v ďalších súvislostiach to súvisí s tým, že nedostatok tejto kyseliny zle rozkladá jednotlivé bielkoviny na tie štruktúrne zložky aminokyselín, dochádza k zlému štiepeniu týchto bielkovín a môžu a teda aj preukazateľne vznikajú malé reťazce aminokyselín, tzv. Peptidy, ktoré prechádzajú častokrát cez encefalitickú bariéru, teda tú mozgovú, a vytvárajú v šošovke zhluky bielkovinových štruktúr. To je jedna z tých možných teórií, prečo vznikajú tieto záležitosti s ohľadom šedého zákalu. A v prípade kyseliny chlorovodíkovej sa to administrovalo tým spôsobom, že sa používali intravenózne dávky chlorovodíku k tej koncentrácii, čo som pred chvíľkou povedal, 1:1500. A administrovala sa kyselina chlorovodíková v očných kvapkách spolu s dimetylsulfoxidom. Na to, aby sa rozpustil skalcifikovaný vápnik, sa používala kyselina boritá, chlorid horečnatý, teda vysoké dávky pomerne horčíka, vitamín D, vitamín K. Upravovala sa zásadne strava, a čo je z dnešného hľadiska síce moderný teraz pohľad, že sa prechádzalo výlučne na tukový metabolizmus a doplňalo sa k sfunkčeniu tej draslíkovej pumpy aj chlorid draselný, čo umožňovalo lepšiu sekreciu chlorovodíku a znova sfunkčenie toho trávenia a využitie tých minerálnych látok. Ten vitamín D a K, aby sa vápnik lepšie strebal, ukladal tam, kde má a nespôsoboval to. Presne tak, pretože vápenatenie. Pretože mnohí ľudia ktorí si dávali robiť v krvnom obehu tie koncentrácie vápnika, tak tie koncentrácie boli vyrovnané a paradoxne títo ľudia mali osteoporózy, artrózy, pričom tie koncentrácie sedeli podľa nejakých normatívneho rozptýlu, čo je mimochodom tiež celkom zaujímavé v tej hematológii, ako tie tabulky všetky vznikali, ako tie hraničné, to je zase ďalšia kapitola, ale... Ja som to počul, toto treba, aby ľudia vedeli, lebo to je naozaj zabavné v úvodzovkách. Počul som to od jednej medičky, ano. Že,
že sa tak ako chytala za hlavu, vyslovene, že jak sa to robí, že zoberie sa nejaký štatistický súbor takzvané normálnych ľudí. Vtedy neboli ešte normálni. Odsekne sa horných 5%, odsekne sa dolných 5% a z tých 90%, čo zostalo, sa urobí štatistický priemer. No. Alebo teda rozsah od do. No, ale pritom z toho nejak nevyplýva, že tých horných alebo dolných 5% bolo nenormálnych. No. Ono je to ešte tragickejšie. No, tak môžeš doplniť prípadne. Nie, v podstate ja som chcel len poznamenať, že zvláštne na tom je to, že existujú presne zdokumentované veci, ako sa dajú riešiť veci možno trochu zložitejšie, pretože napríklad aj ten šedý zákal nevznikol z jedného dňa na druhý. To sú procesy, ktoré sa odohrávajú niekoľko desiatok rokov, keď k tomu samozrejme vznikne. A nespochybujem samozrejme, že to súvisí aj so zvyšujúcim vekom, ale tu nám sú operovaní 50-60 roční ľudia. Nie, tak so zvyšujúcim vekom to súvisí v tom zmysle, že keď sa človek humpluje dlhšiu dobu, tak má väčšiu šancu, než sa, keď sa humpluje kratšiu dobu. Kratšiu dobu, no. Úplne jednoduché. Ale nie je to priamy dôsledok toho veku. Nie je to samozrejme priamy dôsledok toho. No. Čo sa píše všeobecne v tých prospektoch, hej, že je to úplne prirodzená záležitosť, že keď človek dosiahne nejaký vek, že je zvýšená pravdepodobnosť. Ako keby to bol vývojový milník. Vývojový milník, no. A nikto sa nezaoberá, čo bolo predtým, čo ten človek robil, ako sa povedzme stravoval, ako prežíval určité psychologické pochody. Tam do toho zapadajú rozličné tie vzťahy, ktoré sa vôbec neberú do úvahy a tým, že tie dietné nadstavenia v tej ortodoxii sú nadstavené tak, ako sú nadstavené, tak sa v podstate týmto možno názorovým rozdielom medzi obidvoma tábormi nemôžeme ani čudovať. A za tým sú samozrejme skryté ešte ďalšie veci, do ktorých možno ani nevidíme. Ja som v tej predchádzajúcej relácii hlavne spomínal, že stres je veľmi významný faktor k tomu, že zreťazuje udalosti, ktoré súvisia s chronickými chorobami až natoľko, že ich nedávame do príčinnej súvislosti s deficitom toho chlorovodíku. Častokrát nie. A vždy tam platí určitá taká zásadná väzba, že čím je zvyšujúci stresujúci faktor, tým sa znižuje zároveň aj sekrecia kyseliny chlorovodíkovej. Hej. A keď sa znižuje sekrecia kyseliny chlorovodíkovej, tak vznikajú rozličné chyby trávenia, tráviaci proces sa spomaluje, znefunkčňuje a dostáva sa do gastrointestinálneho takého závesu rozličných ochorení. To znamená od žalúdka až po čreva, to začína vždy v tom vertikálnom smere. To znamená, ľudia veľakrát. Čiže je ako úplne reálne, keď niekto povie, že ja mám z toho žalúdočné vredy. Že ja mám z toho žalúdočné zo stresu určite. No? Pretože to súvisí, aspoň ja potom poviem tam taký mechanizmus, ako väčšina týchto patologických poruch môže vznikať. A začína to, tento deficit toho chlorovodíku, ktorý je spustiteľný najmä teda z tých stresov, ak sú to není ešte nejaké intoxikácie, o ktorých môžem ešte povedať, často začína v tom vertikálnom smere, že ľudia nedávajú si do príčinnej súvislosti nejaké také ťažkosti, ktoré samozrejme zľahčujú. Sú to hormonálne poruchy, poruchy povedzme homeostatického mechanizmu, ktorý vyrovnáva dynamicky, vyvažuje určité veličiny v ľudskom tele, ktoré súvisia so zmenou povedzme nejakých vonkajších podmienok, ako je teplota, tlak, hej, kapacita. Môžeme povedať, že homeostáza je vlastne tá nejaká rovnováha. To je vlastne rovnováha v ľudskom tele, ako funguje vlastne metabolizmus. Oni tam vždy hovoria o statické nejaké rovno, že to je nejaký konkrétna hodnota. Ale je to vždycky dynamický proces a dynamicky sa tieto veličiny vyvažujú. Je to taký systém, ako vyrovnať nejaké rôzne vplyvy prostredia z jedného do druhého extrému a tak, aby sme si udržali plus minus rovnakú telesnú teplotu. A začína to práve a s tým, ďalej. že tieto homeostatické mechanizmy, lebo v ľudskom tele je pomerne viac, sú ovplyvňované natoľko, že nedokážu napríklad vyrovnávať teplotné diferencie, že zrazu má človek chladné ruky, chladné nohy, hej. Začína to úplne takýmito banalitami.
Samozrejme sa znižuje zásadne strebateľnosť minerálnych látok, pretože keď je deficit tejto kyseliny chlorovodíkov, tak sa nemôžu minerálne látky premieňať na tie svoje ionty chloridov a sú veľmi ťažko strebateľné. To ako stres spôsobuje. Aj stres, áno. Že naruší tú homeostázu. Hej? Stres naruší presne aj tú homeostázu. To začína fakt s takýmito úplne drobnosťami, ktoré často bežný človek, ktorý sa týmto veciam nevenuje, ani nepostrehne, ani nedáva alebo neprikladá tomu nejakú zásadnú váhu. A pokiaľ sa jedná o tú nevstrebateľnosť tých minerálov, tak keď si dáte urobiť vlasovú analýzu, povedzme, do toho biomolu, tak sa veľakrát športovci, ktorí jedia minerálne suplementy a ktorí preťažujú svoje výkony so športom, či stresujú svoje telo a brzdia proces tvorby tejto kyseliny, tak tá kyselina im nepremieňa tie minerálne látky do tej ionizovanej podoby a sú potom prekvapení, že keď idú na vlasovú analýzu po roku, tak majú niektoré ešte hladiny, ktoré doplňali minerálnych solí ešte paradoxne znížené. Hej. Takže sú to častokrát vyhodené peniaze. A ten chlorovodík minimálne ešte stimuluje, že sa napokon vie, že starší ľudia majú zvyčajne vyššie dávky tých liekov, tú koncentráciu tých toxických látok. Aj vakcín. Aby sa zvýšila účinnosť. Hej. No a to súvisí práve s tou sekreciou chlorovodíku, pretože čím je človek starší, tak je nejaká priama úmera, že sa znižuje tvorba toho chlorovodíku. Čím samozrejme by mali pacienti rátať aj s tým, že by mali prispôsobovať, čím je človek starší, aj zmenu stravovania. Hej. Čo vlastne ani nerobia a zbytočne si zaťažujú organizmus nejakým balastom. No a pokiaľ sa jedná o lieky, tak samozrejme ľudia, hlavne starší, ak budú doplňať, ak sú povedzme v tej achlorhydrii, že nemajú dostatok tej kyseliny, čo si zmerajú a budú umelo doplňať, tak musia jednoznačne ovplyvniť tú liekovú politiku, pretože možno im budú stačiť polovičné dávky. V prípade ešte toho vertikálneho smeru sa tam narušuje aj účinnosť mitochondrií, pretože prestanú efektívne fungovať červené krvinky, vznikajú také hypoxické režimy, bunky sú dostatočne nie sú okysličené a neodvádzajú dostatočne ten hemoglobín oxid uhličitý, čo sa prejavuje vyčerpanosťou, únavou, možno aj depresívnymi stavmi. Tak brzdi, vertikálny smer, to je zvislý. To je zvislý smer, to znamená, to sme teraz spomenovali tie problémy, ktoré môžu vzniknúť v žalúdku a ktoré sa potom prejaví aj následne v črevách. Hej. Aha. A to vlastne ovplyvňuje, keď ideme v tej vertikálnej... Keď človek stojí a nie je na hlave, hej, tak ideme od vrchu, ak nepríjma veci z opačnej strany, tak by to tak malo fungovať. No a potom tieto chyby trávenia sa už potom prejavujú v tom veľkom štýle, že vznikajú rozličné patogéne bakteriálne kolonizácie, zápaly sliznice z žalúdka, žalúdočné vredy, onkologické ochorenia, znefunkčnenie mechaniky pyloru, to je ten uzatvárač medzi žalúdkom a dvanástorníkom, ktorý sa vlastne, ak je mechanicky správny, by sa mal uzatvoriť na popud kyslého prostredia, aby neprechádzali žlčové kyseliny z tenkého čreva späť do žalúdka a nenarušovali žalúdočnú sliznicu, potom vznikajú erózie žalúdočnej sliznice, kde sa môže žalúdok kontaminovať rozličnými bakteriálnymi náložami. Veľmi častý je ten Helicobacter pylori. V minulej relácii sme iba tak v krátkosti opísali to, ako sa oficiálne, bohužiaľ, lieči táto kolonizácia tými inhibitormi. Protonovej pumpy. Inhibitormi protonovej pumpy. Vlastne zabrzdením tvorby tých vodíkových kationov, ktoré produkujú ten chlorovodík, ktorý spolu... To je úplne, ale úplne na hlavu. To je úplne na hlavu a zvláštne na tom je to, že ten dietný režim je nadstavený ešte tak, že im oni vypnú, to som spomínal, že vlastne vypnú tvorbu chlorovodíku, ktorý dokáže aktivovať ten pepsinogen a pepsin, ten enzym pepsin trávi bielkoviny, rozkladá na aminokyseliny a oni im ešte umožnia jesť bielkovinovú stravu, čo je úplne na hlavu. Ja som tam spomínal, že potom tento nedostatok už potom prebieha v tom veľkom štýle, že vznikajú tie bakteriálne kolonizácie, zápaly sliznice žalúdka, žalúdočné vredy, tá mechanika pyloru je tam poškodená, znížená schopnosť tráviť bielkoviny a
čo sa všetko potom v tej súvzťažnosti prejavuje s nefunkčnením rovnováhy toho črevného mikrobiomu, že vznikajú rozličné, povedzme, dysbiózy, čiže premnoženie, povedzme, patologických baktérií, alebo veľmi často je ten chronický únavový syndrom, ktorý sa... Stoj. Takže pekne, nie, že by som ti ja nerozumel, hej, ale ide o to, aby ti posluchači rozumeli. Takže mikrobiom, to je vlastne súhrn všetkých baktérií, čo žijú v našich črevách, jak dobrých, tak zlých. Jak prospešných, tak neprospešných. Nie len samozrejme v črevách, pretože to je vlastne v tráviacej sústave. Sústave a patogén je škodlivý vlastne, škodlivá baktéria. Probiotická je tá, čo nám prospieva. Čo nám prospieva. Ono to je v takom zjednodušenom v takom vzťahu, že probiotické sú tie správne a tie patologické sú tie nesprávne, ale medzi nimi v tých kolonizáciách existujú rozličné vzťahy, nielen antagonistické, ale paradoxne v tie nové výskumy toho mikrobiomu ukazujú, že sú tam veľmi komplikované vzťahy, ktoré ovplyvňujú vôbec ten metabolický proces a zrejme sa mnohé veci ešte o týchto záležitostiach dozvieme a prekrúti sa naruby tie pôvodné, povedzme, tie pasterové teórie, ktoré pravdepodobne nie sú celkom správne. Ja som tam teraz hovoril, že to pokračuje v tomto veľkom štýle a to všetko súvisí s tým chronickým stresom, buď na psychickej úrovni, alebo fyzickej úrovni a obidve tieto úrovne sú navzájom medzi sebou samozrejme prepojené. To sa netýka toho hormetického stresu, ktorý je efektívny pri rozličné krátkodobé záťaži. To je ako ten akutný, ne? To je ten hormetický, ktorý je krátkodobý. No, akutný. Akutný v podstate, pretože trvá iba určitý okamih, presne vymedzený a súvisí napríklad so správnou športovou činnosťou, pohybom, hladovka, otužovanie, nízke, povedzme, koncentrácie aj toxických látok môžu vyvolať hormetický stres. Napokon to s tým súvisí s tými toxickými látkami. Ak budeme mať chvíľu času, tak sa môžeme vysvetliť niektoré súvislosti, že aj nízke koncentrácie toxických látok, napríklad aj v prípade chemoterapie, môžu mať pozitívny efekt. Hej. To, že sa to robí trochu iným spôsobom, tak to je zasa trochu iná záležitosť. A to isté súvisí aj s mykointoxikáciami, to znamená s otravami v mykológii, otravami húb. Hej. Tento krátkodobý stres samozrejme stimuluje... Počka, čiže keď sa iba trošku priotráviš nejakou húbou, tak to môže byť pozitívne, hej? Otázka je, že aký typ otravy máš, pretože tých otrav je pomerne dosť veľa. Sú oreláninové otravy, muskarinové otravy, toxicko-cyklopeptidové otravy. Bežná záležitosť sú lysohlavky a takéto. Lysohlavky sú už také psychotropné záležitosti. To sú tie psilocybinové otravy, hej? A tam sa postupuje sa trochu inými technikami. Ale tým lysohlavkám, čo sa volá holohlavec po slovensky, lysohlavka je ten český názov, tak k tým sa môžeme niekedy vrátiť. Tiež je to zaujímavá téma. Okay. Tak ten vlastne ten krátkodobý stres vlastne stimuluje imunitnú odpoveď a dodáva telu prirodzene zdolať nejaké výzvy. A pokiaľ je tá samozrejme výzva zdolaná, tak sa organizmus fyziologicky upraví do normálneho režimu. Ak je ale táto výzva v tom hormetickom strese, povedzme, prísilná alebo neprimerane opakujúca, čo súvisí napríklad so stravovacími režimami, stravou, zvýšeným príjmom tých toxických látok, tak častokrát môže dôjsť a dochádza k tomu zásadnému vyčerpaniu tých možností, ako zdolávať tieto prekážky. A častokrát sa telo nedokáže regenerovať ani počas spánku. Čo je veľmi dôležité, keď robíme napríklad šport alebo nejaký zásadný pohyb, tak je veľmi dôležité, aby sa človek dokázal počas spánku regenerovať. Pokiaľ sa nezregeneruje počas spánku, tak kde si robí chybu aj pri týchto záležitostiach a môže sa preniesť z toho hormetického stresu do chronického stresu a vtedy je problém, preto vždy by mal sa človek usilovať nájsť tú rovnováhu medzi individuálnou záťažou a efektívnou vlastne regeneráciou, čo je niekedy problém. Preto by sa mala... Stopne ťa tu na chvíľu. Ja som počúval v preklade teda samozrejme, alebo po francúzsky neviem, to Henriho Montforta, čo je taký ten propagátor bretariánstva. On hovoril,
jak postupne k tomu dospel, takže mal také nejaké štádium, že to zredukoval, že na jedno jedlo denne, a mal tam taký zaujímavý argument, ktorý ti zrejme teda dáva za pravdu, že podľa neho, lebo najesť sa a potom to treba samozrejme jednak teda tráviť, ale v tom jedle nie sú iba prospešné látky, ale aj všelijaké tie, čo nám neprospievajú, a tých sa treba zbaviť, inak povedané zbaviť sa jedov, lebo neprospešné látky nazvime jedmi alebo toxínmi, čiže detoxikovať. Ano. A hovorí, že keď človek je častejšie vlastne, tak vlastne nestíha detoxikovať de facto, že v kuse sa intoxikuje, nabaluje a tak ďalej. Že, a možno ani energeticky ani nemusí nejak strašne veľa jesť, ale tým, že je príliš často, tak ako priberá, že to nestíha to vlastne spracovať. Áno. Oni tam, ja iba k tomu dodám to, že častokrát ľudia, ktorí majú jedlo na 3, 4, 5 etap, tak čo sa mi spomínal v minulej relácii, že... No to, čo sa odporúča diabetikom. Čo sa odporúča napríklad diabetikom, no. Čo sú také veci... Že... Ale v podstate aj v škôlke to máš, vieš, že dieťa sa akože si dá doma raňajky, v škôlke má potom 10. obed, olovrand a potom doma ešte má večer, lebo to už má 5 krát. No. To sú také veci, ja neviem, tadiaľ to, ono to neplatí iba samozrejme pre Slovensko, kde vlaky nechodia zrejme, a tie informácie sú už dávno reálne vyvrátené a podložené reálnymi výskumami, ale stále sa tu držíme nejakých bodov alebo odrážame sa fixne od nejakých bodov, ktoré dávno neplatia. Ale to je možno zasa iný príbeh. Takže ja ak sa vrátim k tej... Ty si hovoril o inom, hej? Nie o jedle. Ja s tým súvisím aj s jedlom, že je reálny fakt, ak ľudia sú napríklad na tom cukrovom metabolizme, hoci, čo som vlastne aj spomínal, keď sme išli o tom, že tak ako bol v tých 50-tych, 60-tych rokoch hon na tie nasýtené tuky, hej, čo bol jeden taký zásadný extrém a zásadný omyl, tak teraz je v tej modernej výžive zasa podľa mňa tiež v istom zmysle extrém, že sa úplne vytesňujú tie sacharidy, hej, lebo nie je sacharid ako sacharid, a tuky sa zasa profilujú ako najlepšie. Samozrejme nie je tuk ako tuk, hovoríme o nejakých kvalitných tukoch. Ono je to zrejme oveľa komplexnejšie, pretože súvisí to samozrejme aj s výkonom toho jednotlivca, aký výkon podáva. A športovec, ktorý má povedzme trojfázové tréningy, tak kľudne môže ísť aj na jednoduchý alebo zložený cukor, ak tie cukry môže okamžite spáliť. Hej. Pretože vtedy je tá energia veľmi efektívna, ak sú tieto tréningy dlhodobé. Ale to nechcem tam zachádzať do tých záležitostí, lebo to je zrejme taká komplexnejšia téma a hlavne pre mnohých ľudí veľmi citlivá. My sme to už rozoberali tu s Vladom Zlatošom aj s doktorkou Elekovou, že človek, čo fičí dominantne na tukoch, vlastne vydrží dlhší čas bez jedla. Určite. Lebo ten cukor skrz tie nejaké inzulínové, neviem, jak to nazvať, vlny alebo nejak tak, že potom po dvoch hodinách je zase hladný. Je sa hladný, áno. Čo ten tukožrút vlastne ten nie je, hej? To som chcel určite povedať, že ak si niekto vyskúša prejsť, povedzme, na tukový mechanizmus alebo metabolizmus, tak zistí samozrejme, že mu bude stačiť jedno, dve jedla za deň, hej? A bude fungovať naozaj efektívne, bez toho, aby mal potrebu niečo jesť. A keď to preobráti a pôjde bežný človek, nehovorím o ľuďoch, ktorí sú vo výkone, hej, o nejakom fyzickom náročnom výkone, tak prejde napríklad na... Bežná kancelárska krysa. Benza, teda, no. Bežná kancelárska krysa, ako napríklad ja. Alebo ja. By prešla na nejaké sacharidy, tak si viem predstaviť, často sa mi to niekedy stávalo, že som musel po dvoch hodinách potrebovať, ako spomínaš, v podstate doplniť ďalší zdroj sacharidov, aby sa mi vyrovnali hladiny, a čím sa vlastne tá citlivosť na ten inzulín úplne odpáli. Hej. To je jedna vec. A druhá vec je, že mne sa potom po takom obede sacharidom ako hrozne chcelo spať. No, a to ako v robote je úplne hrozné. To sú už som ja si to ako projektor nemôžem dovoliť. Dostal pokarhanie oficiálne normálne. v tej mojej poslednej práci, kde som bol ako zamestnanec, nie ako sám sebe pánom. Teraz si sám sebe lekárom. Aj sám sebe pánom, no. Tak. No.
ten úvod teraz ukončím v podstate v tom, že zjednotím tam etiológiu vzniku alebo príčinné súvislosti vzniku chorôb do takého úplne jednoduchého reťazca, že ako to všetko môže vplývať. Samozrejme, to je len jeden taký parciálny celok, pretože tých príčinných súvislostí tam je pravdepodobne viac, ale ak ideme po tom vertikálnom smere, tak iba zopakujem to, čo som teraz povedal, že začína to chronickým stresom. Chronický stres vo vertikálnom smere znižuje sekreciu tej kyseliny chlorovodíkovej, začína nesprávne a neefektívne trávenie, rozhodený mikrobióm, to znamená, to sú tie baktérie, čo sme spomínali, ktoré rozkladajú, vznikajú tam vitamíny. Čiže oni niečo tie baktérie očakávajú v nejakom tvare, ale keďže v tom žalúdku to nefunguje ako má, tak dostanú niečo iné, než čo by im bolo vhodné vlastne. Tak zjednodušne povedať, že prestane mať ten mikrobióm takú správnu fyziologickú rovnováhu, hej? Že to je fakt jednoduché povedané, dobre. Začne fungovať, lebo u každého je iný, hej, to zloženie toho mikrobiomu a u každého človeka plní trochu aj iné funkcie, lebo tých interakcií, to sú tam milióny, ktoré sú doteraz, nie sú ani popísané. Na nesprávne fungovanie toho mikrobiomu sa zvyšujú zápalové procesy. A sme na začiatku všetkých tých príbehov rozličných chronických ochorení. A to sú zápaly nielen infekčného pôvodu, ale aj zápaly napríklad mitochondrií, o ktorých sa veľmi málo hovorí a dajú sa nejakým spôsobom diagnostikovať. Budem to mať na to chlapka, čo by na tie mitochondrie, hej. Uh-huh. To je ináč veľmi zaujímavá téma a to si rád určite vypočujem, pretože je perfektné hovoriť o zložitých veciach jednoducho. To je nádhera. A tie otázky tých mitochondrií, to sú pomerne dosť zložité veci, súvisia s tými ATP fázami a tak ďalej. No a samozrejme to súvisí ešte potom s tými peptidmi, že keď je znefunkčený ten tráviací proces, tak 6. mája bude 6. večer. Mája, večer. No, tak, dobrá. Pozrieme pokračujem. Sa. Ako sa volá ten chlán? Andrej Medveď. Medveď, hej. To súvisí napríklad s tým, že sa nedostatočne rozložia, čo som spomínal, tie bielkoviny a aminokyseliny. Tie peptidy prejdú encefalitickou bariérou a môžu spôsobovať dramatické zápaly, ktoré si, tedy hovoríme o relaxácii tej encefalitickej bariéry, že prestane fungovať v tých súvislostiach, ako má. A začne prepúšťať určité patogénne látky. A to sa dáva do súvislosti v tej oficiálnej medicíne a nielen v nej, do súvislosti, teda v nej v oficiálnej, ale v tej alternatívnej medicíne sa dáva do súvislosti s autizmom, s Parkinsonovými chorobami, s Alzheimerovými chorobami, so sklerózou multiplex, s nekontrolovateľnými, dlhopretrvajúcimi migrénami. A to oni označujú tým zásadným pojmom autoimunitné ochorenia, čo je podľa mňa tiež dávno prekonaný názor, a je to taká pre nich pomocná barlička, keď sa označí niečo ako autoimunitné, len preto, že neviem nájsť nejakú príčinu súvislosť rozličných typov ochorení. Neviem ich diagnostikovať. No počkaj, ale ono u tých autoimunitných ochorení, pokiaľ to nie sú fejky, ale ozaj, že autoimunitné, tak tam sa to dá diagnostikovať tým, že nájdeš tú špecifickú protilátku proti nejakej ľudskej bielkovine. No, ale častokrát sa nenájde. No pokiaľ sa nenájde, tak to asi nebude autoimunitné. No. Nebude to autoimunitné, no. Leda, že by to bola iná než protilátková autoimunita. Pokiaľ bunková, tak... To mi jasné, áno. V týchto veciach sú potom aj tie príklady ohľadom kombinácie tých priemyselných transmastných tukov a sacharidov, ktoré sa kombinujú, sacharidy a bielkoviny, ktoré vlastne neutralizujú tiež tú kyselinu a znefunkčujú ten tráviací proces. A treba si uvedomiť, že pri znefunkčenie toho tráviaceho procesu sa zvyšuje všeobecne adrenalín a kortizol v krvnom obehu pomerne dosť dlhodobo. Čím človek potom nervózny teda? Má napríklad zvýšený tlak, prejavujú sa aj také návaly rozličné, návaly horúčavy. Hej? A pokiaľ je ten kortizol dlhodobo zdvihnutý, pretože pri hormetickom strese sa zdvihuje aj cholesterol, kortizol, tak ak ten hormetický stres prejde do chronického, ten adrenalín je dlhodobo zvýšený a môže častokrát vznikať a vzniká nadobličková únava. Bo nadobličky produkujú tieto hormóny a vzniká nadobličková únava,
ktorá veľmi úzko súvisí aj s nefunkčným štítnej žľazy, pretože to sú obidva párové orgány, ako na dobličke štítna žľaza. A preto je veľmi dobre si tam urobiť test, hej, ktorý si môže každý urobiť v domácich podmienkach. Není to laboratórny presne test, ale môže minimálne vymedziť určitý priestor preto, že dať do súvislosti nejaké podozrenie, že niečo sa s tým telom deje. V prípade napríklad to adrenalinového testu, lebo sa robí adrenalinový test, jodový test a test na kortizol, to sa robí cez tie sliny, čo sa dáva do labáku, stojí to nemalo peňazí, ale pokiaľ sa jedná o ten test na zvýšený kortizol, tak vôjdeš do tmavé nejaké miestnosti, kde je zrkadlo a z boku si zasvietíš koncentrovaným svetlom alebo nejakou lampičkou a pokiaľ sa zrenička zúži, tak je to všetko celkom v poriadku, ale pokiaľ zrenička sa nezúži a zostane pôvodná, prípadne sa ešte rozšíri, je väčšia pravdepodobnosť, že máš adrenalinovú únavu. Pretože sa vychádza z tej súvislosti, že keď sa zvýši adrenalín alebo kortizol v krvnom obehu, tak zrenička sa vždy rozšíri. Pokiaľ je tam určitá koncentrácia v tom krvnom obehu, tak ona už nereaguje na svetelné stimuly a je stále rozšírená. Hej. To je jeden zo spôsobov, ako si zmerať tú adrenalinovú únavu. A väčšinou, keď je tento test pozitívny, tak môže si človek zmerať, väčšinou, keď je tento test pozitívny, tak v tele je znefunkčnená alebo čiastočne nefunkčná štítna žľaza, pretože je veľký deficit jódu. Tam sa používa často druhý test, ktorý sa volá Lugolov test. Lugol je taký roztok, ktorý si môžete namiešať v lekárne. Obsahuje jód, jodhydrasilný a destilovanú vodu v určitom pomere. Sú tam kombinácie, ten český lekopis má 1%, ten Lugolov roztok. A nakvapká sa pár kvapiek na zápestie a vychádza sa z toho, že pokiaľ je prebytok toho jodu v organizme, alebo akurátna hladina toho jodu pre funkciu tej štítnej žľazy, tak tá škvrna jodová sa nestreba do 8 hodín, ale čo ja mám skúsenosti, niekedy pretrvala aj 2 dní. Ľudia, ktorí majú deficit... Fakt, ja som mal 2 týždne. 2 týždne, hej? No. Tú škvrnu, hej? No. Aj, takže to si mal potom... Tak akože, čím ďalej, tým bola svetlejšia hej? Ale ako, kým to úplne zmizlo... 2 týždne, no to ma prekvapuje, tak vidíš to. Aj tak ja si dosť dávam do jedla morské riasy. Morské riasy, hej, to som chcel spomenúť. Takže viem, že u mnohých ľudí to priebehu jednej, dvoch hodín niekedy úplne zmizlo, hej, takže ten deficit jodu bol... Poznám takých borcov, čo normálne Lugolov roztok si dávajú, nie že by si to tak... To ja na svoj robot. Takisto ten 1%, to sa začína jednou kvapkou, tuším sa prejde až na 80 kvapiek, tam sa drží pár dní a potom z tých 80 kvapiek sa znižuje dole a priebežne sa robia tie kontroly prostredníctvom toho roztoku. A má to hroznú chuť. Teda, tak je to hnusné, ale napríklad teda ja teda anginu si nepamätám, kedy som mal, ale čo som dával, to potieranie 1% Lugolovho roztoku neriedeného na zapálené mandle, tak to je riadny našup teda. Ale ak ten pacient vydrží tých 5-10 minút v tých bolestiach, tak potom mu môžem garantovať, že sa mu obrovsky uľaví v prípade napríklad tej angíny. Ak chceš vyjadriť svoj názor, zavolaj 048 381 0101. Slobodný vysielač, váš rodinný spoločník. Sme späť v relácii sám sebe lekárom číslo 116 na tému, ako nám prospieva jú, čili papričky a kyselina chlorovodíková z Banskobystrického štúdia Slobodného vysielača. Ja, teda Marian Filo a náš dnešný host, inžinier Miroslav Vrábel. Nech sa páči. Tak ten úvod by sme mali trošku dlhší možno za sebou. A ja keď som hovoril na začiatku o tom hormetickom strese, tak napríklad aj ten pohyb a šport môže prepaľovať ten hormetický stres alebo ho nejakým spôsobom nedá do tej roviny pozitívneho charakteru a môže sa stať z tohoto hormetického stresu chronický stres. Takže aj v prípade nesprávnych pohybov alebo nepohybu vôbec môže dochádzať k chronickému stresovaniu organizmu. Tam sú vlastne dve také extrémne polohy, že ľudia, ktorí to s tým športovaním alebo so zlým prístupom k športu prepalujú na maximum.
To znamená, že sa opäť nedokážu prostredníctvom spánku dostatočne zregenerovať. A potom sú tam ľudia, ktorí sa nepohybujú vôbec, alebo sa pohybujú iba teda najskôr veľmi obmedzene. Čím okamžite tiež zvyšujú stresovú záťaž, pretože pri nepohybe nevzniká ani okysličenie tkaniv, to znamená hemoglobín neprenáša množstvo kyslíka, ktoré môžu byť saturované do buniek. Znefunkčňuje sa zásadne prirodzený odtok lymfatického systému, to znamená, tie vedľajšie produkty metabolizmu nie sú nejakým spôsobom zachytené ani v tých lymfatických uzlinách a nie sú vytesnené z organizmu. A znižuje sa tam spalovanie tukov, teda zvyšuje sa metabolický odpad, zvyšuje sa oxidatívny stres a vznikajú hydroxylové radikály. A pri takomto spôsobe, aspoň pre ľudí, ktorí málo športujú, alebo sú im tie dlhé kardio režimy športovania, kde sa beží v tom kľudnom, povedzme 120 plusovom režime 1 až 2 hodiny, tak môžu využiť vysokointenzívne tréningy, ktoré zapoja alebo zapájajú tie rýchle svalové vlákna, ktoré veľmi efektívne sa spolupodielajú na oxidácii tukov, pretože jednak majú najväčšie zastúpenie tých mitochondrií. Pokiaľ sa jedná o tie papričky a kapsaicín, tak kapsaicín, ktorý je vlastne tým sekundárnym metabolitom tých papričiek, vlastne zvyšuje tú metabolickú aktivitu tým, že aktivuje receptory nervových zakončení na slizniciach. Sú to vlastne také špecializované jontové kanáliky, ktoré majú taký čudesný názov, ale v skratke je to TRPV1 receptor, ktorý ovplyvňuje reguláciu telesnej teploty. Pokiaľ je tento receptor aktivovaný kapsaicínom, tak spôsobuje pocit prudkej palivej bolesti a ovplyvňuje ešte termogenézu, ktorá súvisí s riadením teplotných tých diferencií v organizme a ľudia sa začnú potiť, sú začervenali a dochádza tam k oxidácii, teda k spalovaniu tukov. A čo v podstate to my chceme dosiahnuť? Čo nechceme dosiahnuť je, aby sa tie tuky spalovali, povedzme, takým bolestivým spôsobom po konzumácii týchto papričiek. Kde sú aj presné tabulky, že aká koncentrácia kapsaicínu vyvoláva, aké množstvo zoxidovaných tukov a podobne. Ale v tejto súvislosti sa vypestovala paprička, ktorá, alebo vyšlachtila sa paprička, ktorá neobsahuje síce kapsaicín, ale obsahuje molekuly, ktoré sú podobné kapsaicínu, takzvané kapsinoidy, ktoré sú tisíckrát menej štiplavé ako kapsaicín a nestimuluje tieto TRPV1 receptory, ktoré sprostredkovávajú tú intenzívnu palivú bolesť na slizniciach ani v žalúdku, ale stimulujú v hrubom a tenkom čreve. Hej. To znamená, po požití takéto papričky, tuším na Amazone ju dostať kúpiť, má tá paprička označenie CH19, tak môže dôjsť po požití tejto papričky k bezbolestnému spalovaniu tukov. Je to potom po požití taký príjemný hrejivý pocit. Hreje, keď to kúri. Hreje, keď to kúri a tým to spaluje. Hej. Ale ja som to do istej miery obišiel takým spôsobom, že existujú tie želatinové tabletky, tie kapsule, 0,0,0, závisí od tej veľkosti. A naplnil som ich, povedzme, nejakým dobrým matrošom, ten Trindad Škorpión je celkom slušný, ten má cez 1,5 milióna, každý vie, že čo to asi predstavuje. Tak problém je to, že tie želatinové tobolky obídu tie sliznice síce úst, ale oni sa v priebehu 5 minút rozpustia sa v žalúdku a ľudia, ktorí majú teda znefunkčené znova to trávenie, tak to veľmi intenzívne potom pocitujú. Nedaj Boh, keby mali povedzme aj žalúdočné vredy, tak je to fakt peklo. Tak, akože by sa im to vrátilo? Sú to veľmi silné bolesti potom v žalúdku pri takýchto vysokopálivých papričkách. Hej. Ty vlastne obídeš tú ústnú dutinu tou tabletkou a ona sa rozpustí v žalúdku a tam to pomerne dosť cítiť. No dobré, keď má vred, OK, a keď nemá vred? Keď nemá vred a nemá sfunkčené to trávenie, že sú tam určité problémy, nemusí mať vred, môže tam byť nedostatok, povedzme, tejto kyseliny, alebo ľudia sú, povedzme, precitliví na ten kapsaicín, lebo majú určité patologické
záťaže v organizme, tak to jednoznačne to cítia. To sú veľmi silné bolesti v antria tele žalúdka, nekontrolovateľné a častokrát to vytvára taký reflux, hej, čo je ešte nepríjemnejšie, pretože tá citlivá sliznica na pažeráku potom vie dať najavo, o čo v tomto prípade ide. Ale dá sa to obísť ešte iným spôsobom. Môžete si kúpiť tie CH19, hej, ktoré majú, aspoň v literatúre sa píše, že majú podobný účinok ako ten kapsaicín, aj čo sa týka tej metabolizácie tých tukov. Ale ja som to obišiel ešte inak, že som si kúpil probiotika, také lacné, ktoré sú tiež v tých kapsuliach a tie sa rozpúšťajú v tenkom čreve. A tie som vlastne vysypal, samozrejme sa zužitkovali a naplnil som si to chili papričkou a v podstate možno ten efekt bol podobný a nespôsoboval... Čiže sa nerozpustie v žalúdku, ale potom v čreve. A tam to už nie je také akutné. Tam je to celkom v podstate v tomto zmysle v pohode. Takže ten pohyb je veľmi zásadný, môže sa vlastne obízať tie papričky, keď človek sa pohybuje, tak sa funkční to trávenie, aj tam platí, že kto chce žiť, hej, že ať sa kýva. A v tejto súvislosti ma napríklad napadla ascidia, čo je jeden taký morský usadlý živočích. A ešte vlastne predtým, ako sa tá ascidia usadí na nejaké bezpečné miesto s dostatkom potravy, musí to miesto nevyhnutne nájsť. A to hľadanie sa uskutočňuje pohybom a sám pohyb je riadený maličkým, ale za to veľmi potrebným a efektívnym pre tento účel mozgom. No v okamihu, kedy tá ascidia si to miesto už bezpečné nájde a začne, povedzme, hlivieť, bez pohybu, pozorne bez pohybu, prvé, čo urobí, je, že si zožerie vlastný mozog. Nie je žiaden iný rozumný dôvod, prečo by ho v podstate mala mať, keď sa nehybe. A v tejto súvislosti chcem iba poznamenať, že ten nepohyb alebo nedostatok pohybu atrofuje niektoré centrá v mozgu, ktoré sú zodpovedné, povedzme, za reakčné schopnosti, rovnovážne schopnosti, stabilizačné schopnosti a nemusí to súvisieť iba s nefunkčením, povedzme, toho stredného ucha, ale môže to súvisieť aj s nefunkčením určitých fyziologických procesov, ktoré sú v mozočku. A tí ľudia, ktorí sa nepohybujú, sami vedia, že majú aj takú mentálnu, tá mentálna jasnosť tiež nie je celkom v pohode. A ovplyvňuje to samozrejme psychickú pohodu, respektíve nepohodu. Druhý extrém, ktorý je, že sa prepalujú tieto záležitosti so športom, kedy nedochádza k efektívnej regenerácii a to súvisí napríklad aj so športovým výkonom, keď pri športovom výkone sa pri spalovaní glykogenu vyplavujú soli, kyseliny solnej do krvného obehu, kyseliny mliečnej do krvného obehu, tzv. Laktáty. A pri vyššej koncentrácii každý to pozná tú svalovicu, keď ho bolia lítka alebo stena pri nejakom zvýšenom fyzickom výkone. Ďalej sa tam pri fyzickom neúmernom výkone sa zvyšuje neúmerne spotreba sa zvyšuje koncentrácia toho kysličníka uhličitého a znižuje sa koncentrácia kyslíka, ktoré saturuje bunky. Tým sa celý krvný systém dáva viac do acidózy. A keď si spomeniete, na začiatku sme hovorili ten mechanizmus, ak je krv v acidóze, žalúdok je v alkalóze, väčšinou je v alkalóze, alebo je v miernej acidóze, lebo tam je väčšinou kyslejšie prostredie, ale to pH ide podstatne vyššie. Tým pádom sa znefunkčňuje tráviaci proces a ľudia, ktorí pri športovaní konzumujú nejakú potravu, tu už nehovorím o bielkovinách a tukoch, čo sa častokrát dávajú tie bielkovinové tyčinky, tak sa znefunkční ten tráviaci proces. Maximálne pri dlhodobom tréningu aspoň ja teda by som určite neodporúčal konzumáciu bielkovín a tukov, ale dávajú sa tam buď jednoducho straviteľné sacharidy, ktoré idú okamžite, povedzme, okamžite sú zapojené v tom výkone. Ale konzumovať stravu počas nejakého výkonu je úplne kontraproduktívne, pretože sám organizmus je v stresovej situácii, keď vykonáva nejakú športovú činnosť a okamžite znižuje tvorbu tej kyseliny, ktorá pomáha sfunkčniť tráviaci proces. To je reálny fakt. Ako, dobre, povedzme, že som cvičil, dal som si do tela, OK, a som síce hladný, no ale viem, že som v strese, takže to by asi nebolo moc múdre jesť v tej chvíli. Ako dlho trvá, kým sa človek nejak tak... Tak je to vyslovene, je to presne individuálna záležitosť a
niekto... Ale myslím, že keď nemám nejaké iné stresy, len proste som cvičil, docvičil a potom... No. ako si mám dať pauzu, kým niečo zjem, hej? Že... No ja som, keď som si robil... Je to veľmi individuálna, je to veľmi individuálna záležitosť a poviem prečo. Pretože... Tuším, 5-6 sme sa zúčastnili toho merania pred nejakým výkonom a po výkone. Niektorí mali väčšiu kondíciu, niektorí mali menšiu kondíciu, závisí od toho, ako je človek stavaný. Ale rozmer, bo teda v záťaži sme vykonávali tú istú záťaž, fakticky, hej, beh. A meralo sa pH krvi a pH žalúdka pred výkonom a robilo sa ten screeningový neinvazívny hematologický test, hej. A to je taký analyzátor. On nie je zase celkom presný, lebo najpresnejšie by si to mal priamo z krvi a analyzovať krv, ale to sú také záležitosti pomerne komplikované, čo sa týka technického vybavenia a ostatných záležitostí. Tak po výkone sa urobil znova tento hematologický test a u každého to prebiehalo podstatne odlišne. Ja som mal napríklad skľudený puls a zväčšené napríklad pH, že sa mi pH dávalo do normálnej kyslosti asi nejakých 40 minút až 50 minút po výkone. Ale verím, že to bola taká stredná záťaž. Niektorí mali tí vymakaní športovci 20 minút, hej, že už boli skľudnení a mohli sa v podstate 20 minút po výkone bežne nájsť. Keď sa znefunkčuje ten tráviaci proces, tak tam existujú ešte také zaujímavé techniky, ktoré môže niekto vyskúšať, že keď má preplnené brucho a nedostatok tých kyselín, tak fyziologicky je vlastne žalúdok na tej ľavej strane a pažiarak sa pripája z boku, nie z vrchu, tak je vždy dobre si lahnúť, keď je preplnený žalúdok skôr na ľavú stranu ako na pravú, pretože tam nedochádza k tomu refluxu. A potom je tam ešte jedna taká zaujímavosť, že lebo ten reflux vlastne dráždi pažerák, lebo predsa len je to kyslé prostredie a pažerák nemá stavané sliznice, ktoré by odolávali kyslému prostrediu. A v prípade toho refluxu ešte je taká možnosť sa posadiť na stoličku spriamene a zakloniť hlavu a pozrieť sa do priestoru. Tým vlastne natiahneme ten pažerák a on sa väčšinou na tých obidvoch koncoch zúži a spojí. Tým pádom znemožní ten reflux. A ešte predtým, ako sa urobí toto cvičenie, je dobre si dať, povedzme, sol pod jazyk, teda ten chlorid sodný, ktorý stimuluje tú sekreciu tých žalúdočných kyselín a môže znova sfunkčiť ten tráviací proces. To je iba taká maličkosť. Minulé kolega hovoril, to som si nevedel dať do súvislosti, že jemu pomáha, keď má, povedzme, tú záhu, že mu pomáha horčica, vieš, že si dá. Aby to nešlo vôbec do hlavy, že ako palio môže... Palio záha, dá si horčicu a mu to prestane, hej. Uh-huh. To mi to vôbec nešlo do hlavy. Potom som si spomenul tie horčičné semienka, ktoré sú vlastne tiež v tom výpise tých stimulantov, tej kyseliny, tak pravdepodobne má to túto súvislosť, hej. No a môže sa vyrobiť aj ten Molotov, nie Molotov, ale Molotov koktail, ktorý v istom zmysle simuluje tie žalúdočné šťavy. A to sa dáva tiež pred jedlom alebo po jedle. No a ten obsahuje samozrejme tiež kyselinu, sírovú kyselinu, chlorovodíkovú, určité aminokyseliny, jablčný ocot a takéto srandy. A v konečnom dôsledku to vyzerá tak, že keď sa dá napríklad tento Molotov koktail pre ľudí, ktorí trpia dlhodobo záhou a častokrát trpia ľudia dlhodobo záhou, ktorí užívajú tie inhibitory, tie protonové pumpy, to je ako reálny fakt. Mimochodom, 60-70% tehotných žien užíva tieto inhibitory protonovej pumpy. Aj. A čo je úplné šialenstvo, medzi rokmi 2000 až 2010 z predchádzajúceho 10 ročia vstúpo štvornásobne množstvo užívateľov týchto inhibitorov. No, majú tie antacida s hliníkom vlastne. A ešte čo je úplne vražda, lebo hliník sa práve rozpúšťa v kyslom prostredí. Kyslom prostredí. A to je presne toto. čiže normálne sa človek veľmi ťažko môže priotraviť hliníkom, keď niečo je. Ale pokiaľ si dá antacida, tak vtedy sa seriózne môže priotraviť hliníkom. A keď je to ešte tehotná žena, tak potom to babetko taktiež. No. Je to možno taká spojitosť potom aj s tým, že... S tým autizmom. S takýmito chorobami.
Ja som tam chcel ešte nejako vysunúť tie toxické látky, ale chcel by som ešte predtým, aby sme to teda stihli, čo je vlastne grota téma, a povieme si tam niečo aj o tých papričkách, o tých papričkových sprejoch, ktoré môžeme si vyrobiť, tak bola to tá téma, tá nosná téma dávkovania kyseliny chlorovodíkovej v tých intravenozných roztokoch. Hej. Pokiaľ sa jedná o tú injekčnú aplikáciu, buď teda intravenoznú alebo intramuskulárnu, to znamená vnútrožilovú aplikáciu tej kyseliny alebo vnútrosvalovú, tak bolo pomerne množstvo štúdií na prelome minulého storočia, teda medzi 19. a 20. storočím, a tieto štúdie boli publikované v niekoľkých, iba bohužiaľ v niekoľkých medicínskych časopisoch, najčastejšie však časopise The Medical World. To sú tie 30. roky a mená ako doktor Guy, doktor Howell, doktor Jackson, doktor Ferguson, doktor Garcia, doktor James tam bol ešte, a mnohí iní zanechali mnoho významných textov ohľadne účinkoch tejto kyseliny chlorovodíkovej nie len proti infekčným ochoreniam, či už bakteriálnym alebo vírusovým, ale aj na sfunkčenie obehového systému. Ja tam za chvíľku potom prečítam niekoľko tých záznamov, sú ich tisícky, ale mám tam tuším vypísaných nejako 8. Je to ako keď má niekto upchaté cievy a tak? Áno, tým, že sa stimuluje ten elektrický potenciál tých krvných častíc, tak dochádza k tomu, že tie krvné častice, ten hemoglobin, ktorý je zlúčený, ktorý je medzi sebou poprepájený, tak vzniká tam segregácia týchto spojených častíc a oni môžu lepšie potom prenášať kyslík. A tým sa zefektívni vlastne aj pri rozličných trombozách tých krvných doštičiek, tak tieto krvné doštičky, táto kyselná chlorovodíka tým, že stimuluje rozdiel týchto elektrických potenciálov, vie veľmi rýchlo rozpustiť. Ja som si napríklad robil test, ktorý síce nesúvisí s tým merateľným elektrickým potenciálom, ale som si dal krvné zrazeniny do Petriho misiek, kde bola použitá voda, ktorá je tiež veľmi zásadným rozpúšťadlom, urína, teda moč, používala sa kyselina chlorovodíková a používal sa kapsaicín, hej? Čo je ten metabolit sekundárny tých papričiek. A najlepšie sa, samozrejme, tam nemôžeme hovoriť o elektrickom potenciáli, keď to máš in vitro, hej, v tých Petriho miskách, ale rozpúšťal sa najlepšie táto krvná zrazenina v kapsaicíne a potom v chlorovodíku. Hej. Pri určitých samozrejme koncentráciách. To si vlastne spomínal minule, keď nám tak veľa volal Petr z Námestova, teraz asi nezaregistroval, že máte relácie. Tak nevolá zatiaľ, uvidíme, ale možno počúva, zavolá, že on pravidelne užíva niečo na riedenie krvi, neviem, najprv mu tuším dali warfarín a tomu robilo zle, to potom vlastne dali niečo iné. A si práve spomínal vtedy, že ten kapsaicín vlastne môže kvázi použiť miesto toho. Problém je vlastne v tom, že keď sa bere napríklad aj ten warfarin, tak on je farmaceuticky presne dávkovaný. Hej? Áno, jasné. Takže môžeme to nejakým spôsobom vychytať. To dávkovanie, kedy je krv viac rečia, kedy nie rečia. Čili papričkami to nemôžeme nejakým spôsobom ovplyvniť. Môžeme ísť teda iba zmerať si tie parametre fyziologické tej krvi po požití čili papričiek a nejakým spôsobom si to takto vybalancovať, pretože kapsaicín v každej papričke pomerne môže dosť kolísať, takže to dávkovanie je úplne uletené. No jasne. Ale sám vie, že je množstvo prírodných látok, ktoré veľmi účinne riedia krv, ale tým pádom, že to sú nie farmakokinetika, tak nemôžem tam tú rýchlosť procesu riedenia tej krvi nejakým spôsobom garantovať, ako keď mám presnú dávku, ktorá je na každého pacienta stanovená individuálne. Ale to riedenie krvi, to je vlastne tiež ďalší omyl, to znamená, tam sú poškodené úplne iné mechanizmy, ale
my riedíme krv zámerne, hej, teda aby nevznikli teda tie trombozy, ale zasa sa tam nesleduje tá príčina súvislosť, prečo krv hustne a takéto sú súvislosti. Hej, to sú také veci. V podstate nehľadá sa príčina, iba sa retušujú následky. Ako vo všetkom v týchto veciach. Nie vo všetkom, teda aby sme, lebo aj tá ortodoxná medicína má obrovský záber veľmi zaujímavých vecí, ale bohužiaľ, že to, že sa v praxi mnohé z týchto vecí nepoužívajú, to je zasa iná úplne kapitola. Po aplikácii tej kyseliny chlorovodíkovej, teda intravenózne do krvného obehu, sa optimalizuje ten hydrogenický potenciál, čo súvisí, čo je vlastne to pH krvi. To znamená, ľudia, ktorí sú častokrát v krajných rozptyloch hodnot, buď sú prekyslení, teda v acidóze, alebo v alkalóze, tam hovoríme o tých, o tej jednej desatine 7,34 až 7,35, tak po aplikovaní tejto kyseliny, čo sú tie historické záznamy, tak sa optimalizovalo to pH do správnych fyziologických hodnot za veľmi krátky čas. Čiže tí, čo mali kyslé, sa im tak sa im zrovnalo. Stalo zasaditejším a tí, čo mali moc zasaditej, tak kyslejším. Zrovnali sa tieto fyziologické hodnoty, čo súvisí s tou potentnosťou tých vodíkových kationov, ktoré obsahuje napríklad aj ten chlorovodík. A keď som spomínal, že po aplikácii v priebehu nejakých 30 minút sa aktivuje ten elektrický potenciál krvných častíc, tým sa zvýši aj účinnosť mitochondrií, pretože sa narasta percentuálne okysličenie krvi, hej, a zlepšuje sa funkcia srdcového svalu, to znamená myokardum, hej. Zlepšujú sa, povedzme, svalové kontrakcie a tým, že tie mitochondrie energeticky vykazujú lepšiu činnosť, tak sa znižuje samozrejme aj únava a všeobecná tá vyčerpanosť. Pokiaľ sa jedná o... My sme tam vtedy spomínali ešte pred chvíľkou, že ohľadom tej kyseliny mliečnej, ktorá sa metabolizuje pri fyzickom výkone, teda metabolizuje sa ten glykogén a kyselinu mliečnu, tak dokáže táto kyselina chlorovodíková neutralizovať tieto vedľajšie kyseliny alebo vedľajšie produkty metabolizmu, ako je kyselina mliečna, kyselina močová, a zefektívniť alebo skrátiť regeneračný proces športovca. To znamená, čiže nebudú mať takú svalovicu. Nebudú mať takú svalovicu, a ak si spomínaš na tú aféru v Pekingu v 2008, to boli, tuším... Sorry, ja šport nesledujem vôbec. Parkurové jazdectvo tých koní, hej, tak boli vyradené vlastne kone z činnosti, ale to súvislo s tými papričkami, pretože kapsaicín to umožňuje tiež, ale nie neutralizovať, ale tým, že inhibuje určitú funkciu neurotransmiterov, ktoré sú zodpovedné za prenašanie bolesti z miechy do mozgu, tak ju potlačí. Hej? Uh-huh. A tie kone sú samozrejme prostredníctvom kapsaicínu ešte stimulované tým, že sa zvýši adrenalín a dosahujú samozrejme lepšie výsledky. Takže boli taký doping. Čiže aj keď ich by to ako kvázi malo boli, tak ich to tak neboli. Tak to neboli. Hej? Takže ten doping, to som bol tiež prekvapený, že sa robil doping aj na kapsaicín. Papričky sú doping. No dobré. Na papričky bacha, hej, v tom prípade. No a preto vlastne aj mnohí bylinkári odporúčovali vtierať do pokožky tie extrakty z tých palivých, čili papričiek. Buď sa vtierali priamo nejako rozdrtené, alebo sa robili teka, alebo sú aj... Počká, to neštípenie? Tak hneď to dokončím. Dobre. OK. Tak je to taká palivá bolesť, alebo sa používali tie kapsaicinové maste, hej? V modernej medicíne sa tomu hovorí prikladanie iného draždivého prostriedku, pretože človek nie je totižto zvyknutý absorbovať alebo prijímať určitý počet bolestivých signálov naraz. Hej? Tá miernejšia tá bolesť, ktorá je vyvolaná nejakým iným prídavným draždivým prostriedkom, napríklad tým kapsaicínom, znižuje schopnosť toho nervového systému prenášať signály do mozgu o tej intenzívnejšej a hlbšej bolesti. Takže keď sa použil ten kapsaicín, tak on neneutralizoval v podstate tieto kyseliny, hej, ale znížil tú schopnosť prenášať intenzitu tej bolesti. To bol nejaký taký vtip, tuším, hej, že bolí vás zub.
Áno, už si spomínam. Ale to máš aj s tým kladivom, že keď ťa bolí hlava, tak si bachneš poriadne kladivom po nohe a budeš mať úplne iný problém. Áno, áno. Že sa vytesnia tie bolesti, hej, nejakou inou miernejšou bolesťou. Ale v tom vtipe to bolo opačne, ale o tom, ale o tom bol to je... vtip, no. Samozrejme, v tejto súvislosti treba brať do úvahy, že aplikovanie tejto kyseliny nepriamo znižuje aj množstvo cholesterolu v krvnom obehu tým, že znižuje patologickú bakteriálnu záťaž, tým znižuje reálne kapacitu alebo záťažovú kapacitu tých patogénov, ktoré má človek v organizme. To znamená, znižuje zároveň aj zápaly a znižuje sa aj syntéza cholesterolu v krvnom pečení, ktorá je potom vyplavovaná do krvného obehu. Papričky to napríklad robia úplne iným. Počkaj, ktorý je vyplavovaný? Pečenie hovorím, je vyplavované. Hovorím o tom, že cholesterol je syntetizovaný v pečení. To znamená, tak, je tam enzym, ktorý sprostredkuje tú syntézu. No, len si to zle vyskladal. Zle som to asi vyskladal. Teda rod si dal zle. No. Tak znižuje sa tam cholesterol v prípade tej intravenóznej injekcie takýmto spôsobom. Papričky to robia, ten kapsaicín to robí trochu inakšie, pretože pri požití kapsaicínu sa zvyšujú z nadobličiek koncentrácie kortizolu v krvnom obehu, čím sa zároveň zmierňuje prestup tých zápalových faktorov, ktoré môžu v organizme byť, a čím sa znižuje to množstvo tých zápalových faktorov alebo zápalových procesov, ktoré sú v organizme. Oni tam existujú, len organizmus nedáva o nich informácie, tak tým pádom sa aj znižuje syntéza toho cholesterolu v pečení. A netreba si to pliesť so statínmi. Chýba tu taký jeden kúsok mozaiky, čiže cholesterol sa vo väčšom vyrába vtedy, keď je viac známych zápalov. Tak. A toto vlastne ako keby, nie že by tam neboli, ale ako keby zabúda na to ten, presne tak, tá pečeň. Teda. Áno. Tým sa znižujú, tým, že tá hladina toho kortizolu stúpne, tým sa zmierňujú tie zápalové procesy, ktoré tam fakticky stále pretrvávajú. To znamená, ten kapsaicín nerieši ten zápalový proces, ako napríklad v prípade injekčného dávkovania toho chlorovodíku, ale nepriamo ovplyvňuje znižovanie cholesterolu tým, že pokiaľ je ten kapsaicín v žalúdku, to znamená po zjedení čili papričky, hlavne nalačno, tak prebytky toho kapsaicínu sa strebávajú cez žalúdočnú stenu do krvného obehu. Hej? A zároveň kapsaicín stimuluje tú sekreciu žalúdočných štiav. Hej? To znamená, vylučuje chlorovody, ktorý sa opäť strebáva do krvného obehu a v istom zmysle nahrádza to injekčné dávkovanie tej kyseliny chlorovodíkovej, ktorá znižuje ten zápalový proces svojim vlastným mechanizmom tým, že ničí povedzme bakteriálne ložiska alebo infekčné ložiska, ktoré súvisia s bakteriálnymi a vírusovými, povedzme, nákazami. Čiže to má dvojaký účinok. Má to dvojaký taký previazaný možno účinok. Mm-hmm. Tak v tomto zmysle sa chápe účinok tých čili papričiek. Pokiaľ sa jedná o tú historickú terapiu, ktorú teraz prečítam, tam tých 8 príbehov, ktoré boli fakt náhodne vybrané, pretože tu je celá škála rozličných vecí, ktoré sa v tom čase, v tých 30 rokoch, opakujem, úspešne riešili za veľmi krátky čas. Tým nechcem samozrejme povedať, že to mám od toho ja osobne hrozne ďaleko, že je to nejaký liek panacea, hej, tá kyselina chlorovodíková. Vieš čo, nechaj si to po prestávke, lebo už máme ďalšiu pol hodinu za sebou, takže o 6 minút budeme pokračovať. A sme v ďalšej časti relácie Sám sebe lekárom číslo 116 na tému, ako nám prospievajú čili papričky a kyselina chlorovodíková. Kto má nejaké otázky, námietky, doplnenia, poznámky, hoci čo, môže nám volať na telefónne číslo 048 381 0101 alebo písať na studio@slobodnyvysielac.sk, kde sme zatiaľ dostali iba jeden mail v znení, že
Igora to prestalo baviť, tak sa odpojil. Ďakujeme. Asi je to na ňom moc odborné, aj keď tuto je to nejaký univerzitný mail, tak neviem, ale z filozofickej fakulty, tak možno filozofii to nedávajú. No, dobre, poďme ďalej. Tak pokiaľ sa jedná o to injekčné dávkovanie a tie rozličné historické záznamy, ktoré sú tu datované v 30. rokoch od rozličných doktorov a ktoré boli publikované v tých časopisoch alebo v tom časopise, ktorý som spomínal a nie len v tom, tak používala sa táto kyselina na neskutočné množstvo ochorení, či už teda infekčných, alebo v prípade zlyhávania obehového systému od tuberkulózy, onkologických ochorení, cukrovky, zažívacích ťažkostí. Tam je toho pomerne predávkovania, tam bolo reumatizmu, tam bolo toho obrovské množstvo. Ja mám vypísaných iba niekoľko. A to, čo som spomínal, tak není to taký sa na chlorovodíko určite liek, nejak panacea, to znamená liek na absolútne všetko, ale s zvláštnym takým údivom človek číta tieto záznamy, na čo všetko takáto jednoduchá kyselina dokázala riešiť také záležitosti, ktoré dnešná moderná medicína má s riešením týchto problémov veľké ťažkosti. Tak prečo mám tých 8 záznamov, to budeme mať. To je jednoduché, že prečo mám s tým ťažkosti, lebo na HCL asi toho moc netrhnú. To sú veci, ktoré súvisia aj... Určite menej než na patentovaných syntetických liekov. To sú presne tie veci, ktoré mám tu je poznačené, že koľko stojí litrová fľaša kyseliny chlorovodíkovej. A... No, tak ideme na to. Tak jeden z tých záznamov, fakt to boli náhodne neurobené, len pre takú orientáciu. Ošetrujúci lekár, doktor Krajek, astma, apríl, muž 56 rokov, astma od detstva, všetko liečenie marné. Bol rezignovaný svojmu utrpeniu bez ďalšej snahy sa liečiť. Bol som jeden z nich, z jeho predchádzajúcich doktorov. Ponúkol som mu HCL zadarmo v prípade, ak pomôže. Váhovo na to pristúpil, takže zrejme doktor Krajek si potom zarobil, pretože dostal 7 dávok intravenózne 10 kubíkov, teda vnútrožilovo, v tej koncentrácii 1:1500, čo je jedna kvapka toho plne koncentrovaného roztoku tej kyseliny k 1500 kvapkám fyziologického roztoku a zlepšenie sa dostavilo už po prvej injekcii. Prvý týždeň bol okamžite prepustený bez príznakov, po 6 mesiacoch kontrola bez akýchkoľvek príznakov. Druhý záznam doktor James Sena nadcha, muž, chalan, 27 rokov, prudké záchvaty senej nadchy, posledný mesiac, intravenózne bola aplikovaná 10 kubíková dávka 1:1000 chlorovodíku, po piatich dňoch úplne v poriadku. Od tej doby som ho nevidel, takže čo sa s ním stalo ďalej, to nepíše. To znie zaujímavé, lebo však astma sa tiež považuje za svojho druhu alergiu aj? Tých vecí, čo sa týka tej senej nádchy, tam je, to sú desiatky tých záznamov, takže to som vybral skutočne iba náhodne. A čiže ak som dobre tomu rozumel, tak nie je to tak celkom alergia, ale niečo niekde v tom tele je také, čo... Ktoré spúšťa... ten proces. Áno, a čo je potom zničené tou kyselinou chlorovodíkovou? Kyselinou chlorovodíkovou, ktorá má veľmi silné tie imunostimulačné účinky. Mimo iné si ešte povieme ešte kvôli čomu. Dobre. Lebo tých vecí tam, ako ona funguje, je tam viacero navzájom prepojených. Potom v ďalšom tom zázname je doktor Hovel, ak si niekto sa tým súvislostiam v minulosti tých chorobám venuje, tak vie, že napríklad tuberkulóza a kvapavka bola veľmi v tom čase rozšírená, že to bolo infekčné bakteriálne ochorenie a v súčasnosti napríklad je problém s týmito infekciami, že sú tam pomerne dosť silne rezistentné antibiotika. A doktor Hovel v prípade kvapavky má tu jeden z mnohých zase záznamov. Pokročila kvapavka za zápalom, varala teplota. Doporučené boli, to sú oficiálne, teda oficiálna liečba, doporučené boli ľadové obklady, chlorid ortutný, ktorý sa používal do často ortut, aj arzenik pri liečbách. Ľahká dieta,
na druhý deň obrovské, obrovské veľké bolesti bez spánku v noci, aplikovaný prvý deň intravenózne HCL, okamžitá úľava bolesti, tretí deň intravenózne HCL, teplota normálna, varlata splaskávajú, 8. deň príznaky, kvapavky a zápalu zmiznuté, 10. deň prepuštený a vyliečený. Od tej doby som ošetril niekoľko takýchto prípadov úplne s rovnakými výsledkami, dodáva tam doktor Hovel. Potom je tu jeden prípad otravy krvi. Rok 1932, kojaca žena, teplota 35,5 stupňa, mierne podkladená, celá ubolená, slabý a rýchly tep, dých plitký, výtok z prasknutej infikované rany na konci stredného prsta, hlboký zapálený vred na pravom prsníku. Aplikovaná bola intravenózna dávka 10 kubíkov 1:1500, druhý deň z obidvoch infekcií intenzívne tečie hníz, ďalšia intravenózna dávka 10 kubíkov 1:1500, ďalší deň infekcia pod kontrolou, doliečila sa sama. To bol štvrtý záznam. Piatý záznam súvisí s dojčenskou kolikou. Doktor Hovel píše, rok 1931, batula s hroznou kolikou, časté zvracanie, napuknuté brúško, teplota 40 stupňov, zhnité časti stolice, otrava, žiadna štandardná liečba nepomohla. Aplikovaná bola injekcia HCL, intramuskulárne, teda do svalu, denne, zlepšenie veľmi rýchle, brúško splaslo, teplota klesla, tretí deň stolica normálna, šiestý deň prípad uzavretý, žiadna recidíva. Ďalší záznam tu je od doktora Hovela, zápal pľúc a pohrudnice, chlapec, vek 15 rokov, dlhodobá zimnica, krutá bolesť v pravom boku, teplota 104 Fahrenheit, 40 stupňov, puls 120, dých 36, čo je pomerne dosť rýchly dých aj puls, kašel s chrchlaním a s červeným nádychom, aplikovaná intravenózna dávka 1:1500, ďalší deň, teplota 38 stupňov, tep 90, dých 24, čo bolo podstatné skľudnenie, chrchle hrozne hlienou, ale so značnou úľavou. Ďalšia intravenózna dávka chlorovodíku, ďalší deň už bez vizity a bez injekcie, obde neskoršie, teplota normálna, chuť k jedlu, kašle zažltné hlieny, bez bolesti. To bol šiestý záznam a potom tu mám ešte dva posledné záznamy, ktoré prečítam. Žalúdočný vred, žena 73 rokov, regen, vykázal aktívny žalúdočný vred v papieroch s 22 až ročnou históriou. Bolo poskytnuté úhrnom 10 injekcií 1:1500. Teraz je klinicky úplne v poriadku. Vyšetrenie zažívacieho traktu o 3 roky neskôršie vykazuje všetko zahojené. Pacientka 78-ročná Čiperná. A na okraj si tam napísal doktor Ferguson v tomto prípade, že prípad je reprezentatívny pre mnoho iných podobných záležitostí. Posledný záznam bol zápal dutín. Zima, rok 1933, kolega, doktor 56 rokov, váha 71 kg, infekcia sínusov, teda prínosových dutín, rozšírená do očí, duhovka strnula, belmo červené s výraznými žilkami, neustále začervenaný výtok z nosa, odmieta liečenie kyselinou chlorovodíkov na základe ortodoxných varovaní pred jej prudkou jedovatosťou, podstúpil operáciu u iných, čiastočná, dočasná úľava symptómov, nosný výtok stále hnisavý. 3. apríl začína liečba chlorovodíkom, požiadal o liečenie na základe doporučenie iného doktora, používajúceho HCL metódu. Prišiel zubožený mentálne i fyzicky, nosný výtok 24 hodín denne, požiadal o dávkovanie 1:200, cez moje varovanie ohľadne možné na jej silné reakcie. Aplikovaná bola dávka 1:200 chlorovodíku, veľmi silná reakcia, teplota 40 stupňov behom 4 hodín, potom postupná uľava, dobrý spánok so značne zníženým nosným výtokom. Ďalší deň priniesol vlastnú zásobu ampuliek, injekčných striekačiek, HCL 1:1000, začala sa kúria 6-krát denne, počas týždňa intravenózne s dodatkom 1:500 HCL s nosným sprejom, o ktorom si za chvíľku povieme, ktorý spôsobil dramatické vyčistenie nosných priechodov. Prvý týždeň vyčistenie nosného výtoku od hnisu a krvi a prišiel to 3. apríla a na začiatku mája už pribral niekoľko kilogramov na váhe s progresívnym zlepšovaním stavu. Začiatkom toho mája návštevy boli stále reči, až ustali celkom mu stačilo 25 injekcií, 1:1000 dožili a prehlásil sa za vyliečeného. V prípade toho nosného spreja
tak sú tam dve možnosti. Buď sa urobí chlorovodíkový sprej v tej koncentrácii 1:500, alebo si urobíte nosný sprej s čili papričkami. A nie je to až také dramatické v prípade tých čili papričiek, pretože na internete dokonca tieto kapsaicinové spreje nosné sa dajú kúpiť, ale podľa mňa sú vo veľmi nízkej koncentrácii. Ja som myslel, že si to používa ako zbraň na sebeobranu. Tak ono to s tým súvisí, čo sme spomínali. Predstav si, že keď sme hovorili o tých očných kvapkách, ktorí sme sa smieli na tom, že síce tie kvapky očné existujú s kyselým chlorovodíkom, že si nevieme predstaviť kapsaicinové očné kvapky, ale keď sa skúmali tieto obranné spreje, tak sa používali aj tieto očné kvapky, hej? To znamená do očí, ako reaguje vlastne oko na zvýšenú dávku kapsaicinu. A, lebo tam sa nedajú urobiť nejaké zaslepené štúdie, lebo predsa len ťa to oko páli. Hej. Ale iné som chcel povedať, že pri týchto pokusoch boli ľudia, ktorí mali niektoré zápaly očí, a keď sa dávali im tie kapsaicinové kvapky, to boli dobrovoľníci, tak pri tých veľkých bolestiach, ktoré samozrejme toto dávkovanie obnáša, tak sa im ten zápal odstránil a zmizol. Čiže taká trochu zaujímavosť, takže zrejme aj tie kapsaicinové kvapky očné, čo som si tiež myslel, že to je hlúposť, ale zrejme to súvisí znova s tou koncentráciou toho kapsaicinu, ako to súvisí s koncentráciou toho chlorovodíku. Všetko je možno o tej koncentrácii, že lieči, nízka koncentrácia, vysoká koncentrácia zabíja. Hej. To tiež aj hovorili, že ten, čo to je, chlornán sodný, či čo to je to MMS, či CDS, či ktoré to je, už neviem. Oxid chloričitý a ten sa vlastne kombinuje s chloritánom sodným a s kyselinou. Tak, chloritán sodný a toto, že no, však to je hrozné, však to žieravina, tak? No, Savo. Však áno, ale v nejakej koncentrácii určite, je niečo veľmi podobné, ak nie to isté v tom bazéne a tie baktérie to celkom akože slušne likviduje a to teda akože širokú paletu baktérií ozaj že a je to očividne účinné, ale zároveň človeka, no síce ako, nevravím, že tá chlorovaná voda, keď je tam človek dlho, že by mu nejak vyslovene osožia, to asi nie, ale tak väčšina ľudí to prežije bez väčších problémov, hej? Čiže je to dosť o tej koncentrácii. Už len ten argument, presne ako hovoríš, už len ten argument, že hovoríš, že ten oxid chloričitý, že to je savo, tak to už je úplne mimo realitu, pretože to je úplne niečo iné, hej? A úplne inačie sa to aj metabolizuje a ten hon na čarodenice má svoje zrejme pozadie a svoje konkrétne dôvody. Aj v prípade toho oxidu chloričitého. Ja tam len mám takú výhradu, že mnohí tí hardcore užívateľia tvrdia, že to neničí dobré baktérie a toto sa mne teda vôbec nezdá. Z princípu. Pokiaľ sa jedná o ten oxid chloričitý, tak tiež mám tento podobný názor, pretože napríklad pri klistýroch, keď sa používa aj nízka koncentrácia klistýrov, oxidu chloričitého, tak je to úplne iná reakcia po tomto organizmu, keď sa použije aj nízka dávka oxidu chloričitého v klistýre, že to celkom rozhodí človeka na 1-2 dní. Takže pravdepodobne, ale určite tam dochádza k znehodnoteniu aj toho funkčného mikrobiomu, čo je proste reálna vec. A niektorí, ktorí sa tomu venujú dlhšie, tomu oxidu chloričitému, tak napríklad neodporúčajú klistýry, lebo oni tam hovoria o tých elektrických potenciáloch, hej, že ako funguje zdravá bunka, ale oni sa metabolizujú v podstate aj fungujú na podobných princípoch, hej, aj tie patogéne, aj tie zdravé bunky. Hej, takže ono je to dosť také komplikované a preto, keďže tieto veci nie sú ešte celkom prebadané, tak je to voda na mlyn pre iných ľudí, ktorí toto môžu veľmi rýchlo odpalkovať. Ale zaujímavé na tom je to, že teda zaražajúce na tom je to, že sa neskúma, že prečo to skutočne funguje pri mnohých ľuďoch, hej? Že je to funkčný, že to je preukazateľná realita, hej? V praxi. Ale hľadajú sa príčiny, prečo by to nemalo fungovať. To je proste absolútne nevedecký prístup. Pretože keď viem, že niečo funguje a mám tam reálne dôkazy, tak patrám, že niekde aj v mojej argumentácii musí byť zásadná chyba. Takže nie je to také čierno-biela. Tiež zasa je druhý extrém. Tomáš, jak s tým Galileom, nie? Jaj. No, nemôže sa to točiť, lebo
teda Zem okolo Slnka, ale musí sa Slnko okolo Zeme, lebo v knihe Jozue je napísané, že Slnko zastalo. No, no sme doma. Áno, však, tam, ale, no, ale presne toto je, to nie je veda, to je náboženstvo. Takže ja tam ešte doklepnem ten nosný sprej v tých dvoch variantách. V tej koncentrácii 1:500 s kyselnou chlorovodíkovou, ktorý si môže každý urobiť tiež opäť za domácich podmienok, že dá do 2 dl čistej vody 7 kvapiek plne koncentrovanej kyseliny chlorovodíkovej. Hovoríme o tom skalibrovanom metrickom kvapátku. To je nosný sprej, ktorý sa používal na čistenie nosných dutín. A v prípade napríklad kapsaicinového spreju, nie je to ten antiteroristický sprej, ale sprej, ktorý tiež veľmi efektívne prečisťuje zapálené sinusy a vyplavuje z tých endokrinných žľaz rozličné toxiny a bakteriálne záťaže, tak ten kapsaicinový sprej sa môže urobiť tiež opäť za domácich podmienok. Sa zoženie kvalitná paprička, povedzme 7 po Trinidad alebo Trinidad Scorpion, teda cez 1 000 000 tých skovilových jednotiek, 1 500 000, samozrejme pri každej odrode to nie je fixne dané, to závisí od rozličných podmienok aj podmienok pestovania, ale približne v takej koncentrácii, že ak dáte tú odšťavnenú papričku, tú šťavu z tej odšťavnenej papričky do 2 dl vody, nakvapkáte 8 kvapiek tej odšťavnenej čili papričky, tak dostanete ten kapsaicinový sprej, ktorý je pomerne dosť efektívny, ale zasa spôsobuje oproti tomu spreju s kyselnou chlorovodíkou dosť taký bolestivý diskomfort, takže je to možno pre také silnejšie povahy, ale skutočne pôsobí veľmi efektívne a kto to vyskúša, tak mi dá za pravdu. V prípade tých ďalších záležitostí, lebo tých stenopov je tam obrovské množstvo, ja som si vypísal tých záznamových štúdií napríklad pri zápaloch obličiek, tak pri tých infekčných zápaloch obličiek, kde okolo 30-40% to väčšinou je to bakteriálna záťaž Escherichia coli a to vymedzenie liečby v tej klasickej medicíne je vylúčené napríklad cez antibiotika, buď sú to orálne, alebo teda infúzne, kde sa minimálne tým, že sú imunosupresívne tie antibiotika, tak sa znižuje imunitná odpoveď, hej. Čo súvisí s dôsledkami užívania. Pri zápalu obličiek, hlavne tých chronických, je to vyše 6 až 8 týždňov, kým sa organizmus nejakým spôsobom prostredníctvom tých antibiotík zmobilizuje, ak sa teda zmobilizuje, vôbec nemám presne tie štatistiky v prípade liečby tých rozličných zápalov obličiek. Častokrát to sprevádza vysoká horúčka a dlhodobá hospitalizácia. Pokiaľ boli tie záznamy v prípade kyseliny chlorovodíkovej, tak ten čas sa podstatne skracoval a nedochádzalo tam jednak poškodeniu mikrobiomu. Preto napríklad aj keď sa robili klistýry s kyselnou chlorovodíkou, tak tá potencia tej kyseliny nie je taká výrazná, aby likvidovala aj to zloženie toho mikrobiomu, pretože ten chlorovodík sa pomerne veľmi rýchlo strebáva a tým, že stimuluje imunitnú odpoveď, tak môže nabudiť a nabudí tie leukocity, tie biele krvinky k ničeniu rozličnej tej patogenickej záťaže. A častokrát tam samozrejme nebola ani nutná hospitalizácia a priebeh toho zápalu obličiek sa maximálne pohyboval pri tejto liečbe okolo 3 týždňov. Potom nastali rozličné tie očistné kúry obličiek a pacienti boli bez problémov prepustení domov. Tie obličkové kúry, to si zase tiež môže každý urobiť doma. Jedna z tých možností je napríklad tým červeným melónom, dyňou, že sa vlastne kúpia dve také stredné dyne, vybere sa tá červená dužina, vrch sa oškrabe, škrabko odšťavní sa, napustí sa teplá voda do vane, pacient si tam, alebo ten, čo chce robiť tú očistu, láhne, tým sa dilatujú močové cesty, aby sa, povedzme, nejaké kamene nesekli v týchto močových cestách a kontinuálne sa vlastne konzumuje tá červená dužina s pitím tejto šťavy,
a keďže sú to vlastne jednoduché cukry, tak veľmi rýchlo vzniká efekt kontinuálneho rýchleho močenia, ktorý vyplavuje z tých obličiek rozličné kamene alebo taký piesok. Aj. Takže po takej obličku je kúre, ktorá sa môže urobiť 2-3 krát v lete. Vyslovne odporúčam, to je otázka možno nejakých 20 minút, tak po vypustení vane môžete zobrať lopatku a si to tam vyhádzať potom. Keď to tak vulgárne preženiem, samozrejme. Tak toto bola jedna z tých metód a veľmi efektívna. Potom častokrát sa tie obličkové zápaly neriešili, pretože už nemali dôvod takto funkčné obličky mať nejakú zasa patologickú záťaž, aby dochádzalo k tým zápalovým procesom. Keby už nič, tá kyselina chlorovodíková nerobila, aby som to teda skrátil v tom priestore, tak po aplikácii intravenóznych dávok sa jednoznačne navyšuje množstvo leukocytov v krvnom obehu až o 35%, to znamená bielých krviniek po aplikácii tejto kyseliny. A zvyšuje sa transportná kapacita krvi kyslíkom. To znamená, hemoglobín môže až dvojnásobne prenášať kyslík po aplikácii tejto kyseliny, čo je veľmi paradoxné, pretože je to jediná anorganická kyselina, ktorá vo svojom vzorci, samozrejme hovoríme o tej, ktorá sa normálne prirodzene v organizme metabolizuje, nemá kyslík. Hej? Paradoxné na tom je to, že pri aplikácii tejto injekcie sa skoro zdvojnásobí transportná kapacita krvi kyslíkom a to, že sa zvýši elektrický potenciál krvných častíc, tak dochádza k segregácii tých trombocytov. Hej. To sú tri zásadné veci, ktoré ovplyvňuje aplikácia intravenózna. Tie krvné doštičky zlepené sa oddelia od seba. Oddelia sa od seba a preto sa častokrát aplikačná záležitosť používala pri angíne pektoris pri mŕtviciach. Hej. Že veľmi rýchlo dostávala toho človeka. Fungovalo to napríklad ako nitroglycerín teda, uh-huh. Takže ten je tiež do istej miery pri takýchto krízových situáciách v tej ortodoxnej medicíne veľmi teda účinný. Ja som si v tejto súvislosti urobil taký zaujímavý pokus, čo sa týka tej transportnej kapacity plúc a transportnej kapacity toho kyslíku. A to som vyskúšal dve synergické súvislosti. To znamená, to bol ten kulich na nos, čo som spomínal, že sa nepretiahne iba cez oči, ale aj cez nos a ústa. Keď sa pretiahne cez oči, tak sa zvyšuje z epifyzy tá koncentrácia melatonínu, ale keď sa pretiahne cez nos a ústa počas nočného spánku, tak sa znižuje, tým, že dýchame, sa znižuje odpar toho kysličníka uhličitého, tým sa zvýši koncentrácia oxidu uhličitého v krvnom obehu a automaticky sa zvýši respiračná činnosť, aby tú koncentráciu nejakým spôsobom zvýšenú vyrovnala. A zároveň sa dochádza k tomu, že sa zvyšuje citlivosť buniek na kyslík. Bunky pri dlhšom dýchaní potrebujú oveľa menej kyslíka a vedia s ním efektívnejšie hospodáriť. Napríklad astmatici potom po nosení toho kulichu začnú z toho plitkého dýchania s otvorenými často ústami, s rýchlým dýchaním začnú plynule prirodzene dýchať, čo má tiež samozrejme takýto zaujímavý efekt. A pri nosení kulicha sú preukazateľné tie niektoré štúdie, sa zvyšuje množstvo hemoglobínu v krvnom obehu. Hej? Takže teraz pozor. Pri nosení kulicha sa zvýši množstvo hemoglobínu v krvnom obehu a zároveň, keď sa aplikuje intravenózna dávka tejto kyseliny chlorovodíkovej, tak sa zvýši zároveň transportná kapacita toho kyslíku cez ten hemoglobín. Takže sú tam dva synergické efekty, že sa ti zvýši hemoglobín a zároveň tá červená krvinka, ten hemoglobín preniesie ešte viacej kyslíka. Takže po aplikácii toho kulicha, to samozrejme, tá citlivosť, to nie je len za jednu noc, to je povedzme mesačné nosenie toho kulicha, kedy sa nabudí oveľa viac. Tí ľudia, čo trpia tou hypoxiou alebo teda vysokohorská nemoc, tak ten kulich tam veľmi efektívne pomáha. Pričom... Ale treba dodať, že to musí byť nejaká prípustná látka, a nie tak, plastový sáčok. To som tam, to je zásadná vec, ďakujem. Bolo už posledné, posledné dýchanie. Musí to mať nejaké dierky v podstate. Musí to mať, tá čapica určite nie je igelitový sáčok, pretože jednak by to asi neudýchal. No a na to, aby som si porovnal tú výdrž vo výdychu,
tak mal si tu toho Martina Tama, čo ste brali otužovania a tie dýchacie cvičenia, tak samozrejme tie dýchacie technik je pomerne dosť, ale ja som využil tú Hofovú metódu dýchania, kde bežne, keď sa nerobia tieto pokusy s kulichom a s tou kyselým chlorovodíkovým, čo som si chcel len overiť tú reálnu skutočnosť, že dochádza skutočne k tej saturácii buniek kyslíkom až takto významne, čo sú doložiteľné tie merania, hematologické merania krvi, tak pri bežnom, to znamená pri nepoužívanom kulichu a nepoužívanej injekcii, bežne ten, kto cvičí tieto Hofové cvičenia, tak vydrží nejaké v tom treťom cykle tých dýchacích cvičení, povedzme nejakých 3,5-4 minúty, hej, taký priemerný borec. Pokiaľ nedýchať, teda, hej, nedýchať 3,5-4 minúty, úplne bežná záležitosť. A pokiaľ sa nabudí organizmus tými intravenóznymi dávkami, čo sa stimuluje intravenóznou aplikáciou toho chlorovodíku a zároveň je nacvičený na nosenie toho kulicha, tak ja som tam mal nejakých 8,5-9 minút bez dýchania. Potom pri treťom cykle toho dýchania. Bez následku, samozrejme. 9 minút. 5 minút. No ale nie, to ja som ešte malý borec, pretože keď si zoberieš ten freediving, čo je vlastne to potápanie bez kyslíkového prístroja. Majú tam vlastne tú statickú apnea, že borec je na hladine, hlavu má pod vodou a sleduje sa, stopne sa tam v podstate výdrž v čase a tam majú, nepoznajú tieto metódy nosenia kulicha, oni to robia trochu úplne iným spôsobom, určite si nepichajú intravenózne dávky chlorovodíku, ale tam dosahujú, ten rekord je už teraz síce to Francúza prekonaný, ale to bol nejaký 11 minút 35 sekúnd aj pri tej statické apnoe a teda nedýchania, no. Hej, teda absolútne nedýchania a treba povedať, že tá vitálna kapacita plúc u normálneho človeka tuším 3,5 až 4,5 litra a u týchto borcov, ktorí to trénujú, je okolo 10,5 litra, takže to sme úplne desi inde. Otázka, že či to je fyziologicky normálne, alebo je to už nejaký vyslovene extrém. A tam aj napríklad v tom freedivingu existuje doping, kde sa užívajú tie beta blokátory, ktoré spomalujú tú srdcovú činnosť, hej, že dlhšie vydrží, lebo znižíš tú frekvenciu srdca, takže menej spotrebuješ kyslíka, takéto srandy. Ale podstatné je to, že užívaním alebo používaním toho kulicha, že nemusíte, to môžete urobiť za domácich podmienok a nemusíte platiť, povedzme, ak chcete si nabudiť alebo zlepšiť ten dýchací proces, nemusíte platiť drahé, povedzme, tie kúpele so suchým oxidom uhličitým alebo intermitentné hypoxické terapie, kde sa dýchá niekoľko desiatok minút ochudobnený kyslík a vracia sa potom späť, hej, že sa dýcha normálne, ochudobnený kyslík normálne a tiež sa tam zvyšuje tá transportná kapacita krvi kyslíkom. Ale to sú už vlastne platené terapie, takže... Ja ako chápem, čo je ochudobnený urán, ale čo je ochudobnený kyslík? Teda tak myslím, že ten hemoglobín je, môže prenášať určité množstvo kyslíka. Hej? Ano. A tým, že je tam ešte priestor na to, aby ho mohol efektívne prenášať, tak práve nabudením tejto kyseliny sa zvýši tá transportná kapacita toho hemoglobínu, že môže prenášať oveľa viacej toho kyslíka. A samozrejme môže odvádzať aj viac kysličníka uhličitého z tela. A v tom zmysle, že ešte nosenie kulicha, to bola tá intravenózna injekcia, a pri nosení kulicha sa ešte naviac zvýši množstvo toho hemoglobínu v krvnom obehu. To znamená, znova sa zvýši tá transportná kapacita toho kyslíka. Takže to sú také synergické efekty s tým kulichom. Hemoglobínu, transportná kapacita hemoglobínu, tak. A čo je ochudobnený kyslík? To som asi sa zle vyjadril. Čiže... V tom zmysle, že ochudobnený kyslík... Výkonnejšie, menej výkonný hemoglobín, hej, si chcel povedať? No, dajme to tak, že to je Formula 1. A... Dobre. Hej. OK. No, keď som spomenul napríklad nespomenul som napríklad kontraindikácie, ktoré boli tiež v tých záznamoch popísané, tak týkali sa častokrát po aplikácii krátkodobej zimnice, ale nejaké také zásadné zvýšené napríklad teploty veľmi krátkodobo, čo sú pravdepodobne odozvy imunitnej reakcie. Ale keď si prepočítame cenu
za akú sa tieto záležitosti dajú vykonávať. Keď si zoberieme, že v priemere na jedno chronické ochorenie stačilo 10 injekčných aplikácií toho chlorovodíku, aby sa vyriešil daný problém. Ak si zoberieme, že 2 eurá stojí litrová fľaša tej kyseliny chlorovodíkovej v kvalite PA, to znamená, je chemicky čistá, dá sa použiť aj na intravenózne dávkovanie, tak môžete vyrobiť, ja to mám prepočítané v tej koncentrácii, z 1 litra chlorovodíku 116 000 injekcií. Keby sme to úplne tak zvulgarizovali a zjednodušili, tak môžete za 2 eurá vyriešiť 11 600 chorôb, čo samozrejme je úplne nezmyselné, ale ak sa by sa mal človek držať tých historických záznamov, tak skutočne mala táto kyselina veľmi široký záber. A treba si to prirovnávať napríklad tým antibiotikám, kde sa cenovo pohybujeme v prípade antibiotík. A treba otvorene povedať, že intravenózne dávky kyseliny chlorovodíkovej, ak sú pri infekčných ochoreniach, ak sú správne dávkované, tak prevyšujú účinnosť akýkoľvek antibiotík, takže nie len prevyšujú účinnosť akýkoľvek antibiotík, ale sú pre mikroorganizmy táto kyselina je nenávyková a funguje v priebehu niekoľkých minút. Pokiaľ sa jedná o mikrobiom, tak nepoškodzuje rovnováhu toho mikrobiomu, ale vie ho nejakým spôsobom funkčne upraviť tým, že spustí sekreciu chlorovodíku, kde sfunkční aj zároveň traviací proces. Pokiaľ sa jedná o tú rezistenciu, napríklad tých antibiotík, tak tam to nie je ani tak problém s antibiotikami, ako s určitým, podľa mňa, nezmyselným spôsobom dávkovania, kedy sa stále propaguje ten školský systém, že počas choroby sa antibiotika musia nevyhnutne doužívať, tak vždy je väčšia pravdepodobnosť na tú rezistenciu tých mikroorganizmov, keď sa predlžuje dĺžka užívania tých antibiotík, ako keď sa nevyužíva celý ten záber. Pretože aj v nemocniciach alebo v nemocničných teda zariadeniach, kde sa používa ťažká chémia na dezinfekciu, tak mnohé napríklad bakteriálne kmene sú v tom systéme, aby prežili, rezistentné voči prostrediu s takto toxickým materiálom. Hej? Že aj to je jeden z tých ďalších dôsledkov užívania napríklad antibiotík a ustavične opakované témy o rezistencii, ktorá je podľa mňa síce reálna vec, ale pokiaľ sa jedná všeobecne o aplikovanie antibiotík, tak a s strašením z rezistentnosti a čo bude ďalej, tak bude to ďalej zaujímavé možno pre určité skupiny, ale to alternatívne používanie v úvodzovkách antibiotík, tak je úplne si inde a pokiaľ sa jedná o aplikovanie tejto kyseliny chlorovodíkovej, tak prevyšuje účinnosť akýchkoľvek tých antibiotík. Nechcem tam zachádzať do detailov o gram pozitívnych alebo gram negatívnych baktériách, ani o tom, že vývoj antibiotík ani tak nesúvisí s Flemingom, ako s niektorými prelomovými štúdiami, ktoré boli upublikované na tiež prelome minulých storočí, ktoré hovorili, že existujú rozličné antagonistické vzťahy nielen medzi plesňami a baktériami, ale medzi aj baktériami navzájom. A že teraz tento moderný výskum mikrobiomu, ktorý hovorí o tom, že nie sú tam len tieto antagonistické vzťahy, ale rozličné priateľské vzťahy medzi baktériami, ktoré ovplyvňujú celú fyziológiu od hormonálneho systému, od systému fungovania napríklad mozgu, že sú tam veľmi také zásadné záležitosti a je to ešte veľmi prekvapujúce, čo nás ešte čaká od tejto novej oblasti skúmania. Hej. Pokiaľ sa jedna... Keď niekto povie, no, že už hrozí, už bude doba postantibiotická, tak si povieš, no a čo? Hej? No a čo? Nič sa nedeje. Dovidenia. To sú reálne veci, že tých filmov je tam nakrútených obrovské množstvo. Mňa teda osobne mrzí, teda, že sa ani v tých prípadoch, ktoré sú úplne beznádejné, že fakt sú títo pacienti vyradení z činnosti práve nadužívaním týchto antibiotík, že sa nemôžu zbaliť zápalových procesov, že už povedzme tieto beznádejné prípady, že sa tam nepoužije miesto týchto
imunosupresívnych antibiotík, že sa nepoužijú imunostimulačné injekcie kyseliny chlorovodíkovej. Ale všetko, čo je... To máš aj s vitamínom C. To je vlastne, to som povedal iba v rámci tej diskusie o chlorovodíku, ale to sa týka úplne pomaly všetkého, čo s tým súvisí. A takej averzie voči všetkému, čo ide mimo tých legálnych lega artis postupov, ale podľa mňa ani alternatívna medicína. A to všetko súvisí podľa mňa s nastavením spoločnosti, s tou jej indoktrináciou, pretože alternatívna medicína neschudobne, ak ňou načas niektorá generácia, povedzme, pyšne pohrdne. Schudobne aspoň načas práve tá generácia. Takže ak klub Sisyphos daruje svojim obdivovateľom niekoľko blúdnych balvanov, tak v tomto zmysle mi je to úplne profesorka páf. Strunecka dostala už druhý. A druhý. Piatok. Čítal som. Takže... Český spolok Rozalio, teda Rodiče za svobodu voľbu a lepší informovanosť v očkovaní dostali tiež. Takže zlatý, tuším. To je podstav. V istom zmysle. No tak popri Emilovi Pálešovi a Jaroslavovi Dušekovi a Janovi Hnízdilovi. Je to fakt dobrá spoločnosť. No. Dobrá spoločnosť. Hajkovci obaja dostali blúdne balovanie. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel znova do... Ospravím sa, že som moc možno o tých papričkách nehovoril, ale bolo trošku. Boli sme tam trochu limitovaní tým časom, ale možno to niekedy doženieme. Ďakujem za pozvanie. Teším sa na nejaké pokračovanie v budúcnosti snať. Ďakujem aj ja. Dobre. A pekný deň. Ja tiež sa pripájam a prajem pekné popoludne všetkým poslucháčkam a poslucháčom a so mnou sa budete môcť naživo ešte počuť dnes večer od 20.30, kedy s doktorkou Ľudmilou Elekovou budeme preberať o tom, ako sa starať o svoje zdravie vo vyššom veku. Takže to vtedy do počutia.